Ďakujem za pozvanie. Ja som sa dopustil fatálne chyby, ja som si zabudol uterák. Akože dám takýto názov prezentácii a potom prídem prednášať bez uteráku, takže to je fatálna chyba. Dúfam, že posledná, ktorej som sa dopustil, aj keď teda ešte okrem toho, kto pozná tú knihu a ten príbeh, tak vie, že stať rovno pod tou veľrybou tiež nie je najlepší nápad, lebo ona v tom príbehu neúplne plávala. Ale rozhodol som sa dať tomu trošku taký hravý názov, lebo kvantová gravitácia môže trochu ľudí odplašiť. Takže pokúsim sa, aby to bolo tak prístupné pre vás všetkých, ako sa len dá. A je to extrémne fascinujúci príbeh, ktorý nevieme ešte ako skončí. A podľa mňa každý z nás, ktorý pozeral seriály, ja neviem, ako Game of Thrones a podobne, vie, že netreba byť z príbehu nadšený skôr, ako ten príbeh skončí, lebo potom ešte môže prísť sklamanie. Takže kvantová gravitácia je príbeh, ktorý sa ešte len píše a nevieme, či náhodou nebude viesť k sklamaniu. Je v princípe predstaviteľná možnosť, že za 50 rokov bude niekto robiť takúto prednášku a bude vysvetľovať, že prečo sme si kedysi mylne mysleli, že existuje kvantová gravitácia, ona v skutočnosti neexistuje. Nemáme potvrdené, že existuje, pripúšťame si možnosť, že nemusí existovať, ale zároveň premýšľanie o tejto zatiaľ hypotetickej teórii je extrémne fascinujúce. A pokúsim sa vás presvedčiť, že aj napriek tomu, že ešte túto teóriu nepoznáme, v podstate, že nemáme experimentálne dôkazy, tak sme aj tak celkom silne presvedčení, že takéto niečo by malo existovať. Takže si to poďme trochu zhrnúť. Ja som napísal zo pár kníh a som strašne žiarlivý na Douglasa Adamsa, ktorý podľa mňa napísal, že najkrajšiu prvú vetu alebo prvé dve vety v hociakej knihe, takže kto vie po anglicky, môže si prečítať, tlmočiť to nebudem, ale strašne krásny úvod knihy a ja sa pokúsim ísť k tejto téme extrémne zoširoka. Čiže The Story So Far od prehistorického obdobia. Prehistorické obdobie bolo pre ľudí obdobím totálneho chaosu. Všetko bolo totálne nepredvídateľné. Chodili ste po savane a zrazu vás niečo zabilo, naháňala vás nejaká šelma, druhý deň prišla silná búrka, potom 4 dní absolútne sucho. Všetko bolo totálne nepredvídateľné až na nočnú oblohu. Nočná obloha bola pre ľudí príkladom poriadku. Prvá vec, veľmi predvídateľne každý deň prišla noc, potom veľmi predvídateľne zase skončila. Potom tam bola taká veľká okrúhla vec, ktorá sa predvídateľným spôsobom po oblohe pohybovala a menila to, z akej veľkej časti je nasvietená, čiže išlo o mesiac. Potom tam bola kopa malých bodiek, ktoré veľmi predvídateľne nerobili absolútne nič, čiže hviezdy. A potom tam boli ešte také výnimky, ktoré sa v niečom podobali na hviezdy, bodky, občas trošku väčšie, a hýbali sa nejakým spôsobom. Keď ste sa na ne pozreli o mesiac, tak boli na trochu inom mieste. Takže ľudia si začali všímať, že síce svet, v ktorom žijú, je totálne chaotický, ale v nočnej oblohe začali hľadať a nachádzať poriadok. A ten poriadok potom začali využívať vo svoj prospech a začali si robiť napríklad lunárne kalendáre a zaznačovali si, že koľkokrát sa musí zmeniť fáza mesiaca, aby znova prišla zima. A zistili, že to úplne presne nepasuje, že tie kalendáre sú rôzne zosynchronizované, tak si začali vyrábať rôzne pomôcky a začali v nočnej oblohe hľadať poriadok. Toto bolo pomerne útrpné dielo až do času, kedy neprišiel tento jeden pán. Ja neviem úplne pekne kresliť, ako si možno všimnete počas tohto, takže niečo z tohto som kreslil ja a neprezradím vám čo. Isaac Newton, chcel by som povedať, že zmenil pravidlá hry, ale on v podstate, že vymyslel pravidlá hry. V skutočnosti tento príbeh začal v Prahe, po uliciach ktorej chodil Johann Kepler, ktorý sa zaoberal otázkou, že po akej trajektórii sa okolo Slnka pohybuje Mars. A rozmýšľal o tom, že či sú to teda kružnice, to už sa vedelo, že kružnice úplne nesedia, ale keď kružnice položíme na kružnice, vzniknú tzv. Epicykly, tak to už vyzeralo ako celkom zaujímavý model slnečnej sústavy. Takže mu dal jeho, neviem čo by, dnes by sme to nazvali, že supervisor, jeho vedúci, Tycho Brahe, mu zadal úlohu, že zistí, po akej trajektórii sa pohybuje Mars. A potom zomrel a Kepler bol taký pracant, že úlohu dorobil a zistil, že mu to presne sedí, keď povie, že nechodí to po kružniciach, chodí to po elipsách. To je zdanlivo, že veľmi triviálny nápad, za ktorý dnes, že keby ste zadali študentovi, že nafituj mi dáta a on namiesto kružnice použije elipsu, tak poviete, že jasné, úplne očividný nápad. Vtedy to bol extrémne veľký intelektuálny skok. A to z dvoch dôvodov. Prvý bol taký, že kružnice
sú dokonalé a ľudia v nebesiach hľadali dokonalosť. Takže preto najprv tam dali kružnice, potom dali kružnice na kružnice, lebo tam chceli vidieť nejakú tú dokonalosť, ten poriadok. A keď prišiel Kepler a povedal, že a čo tak elipsy, tak to bolo vlastne spochybnenie nebeského poriadku. A veľmi trúfale v tých časoch, kedy sa aj za menšie prehrešky upalovalo, ale on do toho išiel a nielen, že si trúfol takto spochybňovať, bol v pomerne zložitej situácii, jeho mama bola obvinená z bosoradstva. Takže si to predstavte, najprv mama obvinená z bosoradstva a potom synček samozrejme sa nepodaril a vymýšľa niečo s elipsami. Ale ukázalo sa, že mal pravdu. Že keď povedal, že čo tak elipsy, tak planéty naozaj veľmi dobre sedeli na tie teoretické krivky, ktoré dal dokopy a bola za tým kopa geniálnych myšlienok. Nemôžem sa pustiť do úplných detailov, aby som sa dostal k tej kvantovej gravitácii, ale urobil veľký intelektuálny skok a povedal, že elipsy namiesto krúžnic. Potom prišiel ešte väčší intelektuálny skok, ktorý ale na tie elipsy čiastočne nadväzuje a to je práve ten, ktorý urobil Isaac Newton. Isaac Newton mal veľmi plodný rok počas toho, ako v Londýne zúrila pandémia, neviem, mor to bol alebo čo, ušiel na anglický vidiek, nudil sa, nemal dobré pripojenie na internet, tak proste musel vymýšľať a vymyslel v priebehu 1 roka základy mechaniky, základy gravitačnej fyziky, isté dôležité aspekty optiky a potom ešte matematiku, ktorou toto všetko dokázal uchopiť. Tú matematiku robil spolu s Leibnizom, s ktorým sa v skutočnosti nenávideli, ale robili to spolu. A Newton završil toto prepájanie nebies so Zemou. Dovtedy sme mali niečo, že nebeská mechanika, to bola mechanika, ktorá sa snažila pochopiť pohyb tých objektov, riadiacich sa dokonalými pravidlami, a potom bola pozemská mechanika. Keď ste chceli vedieť, kam dopadne kameň vrhnutý katapultom, alebo ste veci hádzali z veže a tak ďalej, tak ľudia sa to snažili nejakou bežnou mechanikou dať dokopy. A Newton mal geniálny nápad, že či to vlastne nie je jedno a to isté. A ten nápad vraj dostal na svojej záhrade, ale traduje sa, že jablko mu padlo na hlavu, k tomu v skutočnosti neexistujú žiadne dôkazy, ale mali naozaj jabloň na záhrade, a nejaké pozostatky tej jablone, nejakí jej potomkovia sa tam vraj ešte doteraz nachádzajú. Každopádne, že všimol si vraj, ako z jablone padá jablko kolmo na zem. A povedal si, že kolmo na zem to je podozrivé. To pravdepodobne znamená, že tá zem s tým nejako veľmi súvisí, inými slovami, že zem jablko priťahuje. A potom sa pozeral nad hlavu a uvedomil si, že aj mesiac ide ako keby bol nejako riadený pohybom Zeme a zistil, že toto všetko, aj pohyb padajúceho jablka, aj pohyb vystrelenej gule z dela alebo kameňa z katapultu a aj pohyb mesiaca a aj pohyb planét pohybujúcich sa po eliptických drahách, všetko toto vie vysvetliť jedným zákonom, Newtonovým gravitačným zákonom. Jemu všelikto našepkával, napríklad, myslím si, že túto formu zákona má od Hooka, tiež známeho dobového fyzika, matematika, mechanika, všeličo. A ukázalo sa, že naozaj trafil klinec po hlavičke. Že Newtonov gravitačný zákon dokázal vysvetliť, ako sa pohybujú veci po oblohe, ktoré sme pozorovali, ale aj veci tesne nad Zemou. A zároveň využíval takú istú mechaniku, ako sa dalo použiť na všeličo iné. Takže Newton je ten naozaj drzý človek, ktorý nebesia prepojil so Zemou a zotrel rozdiel medzi nimi. A v prípade fyziky ide o príklad prvého veľkého zjednotenia, že mali sme dve rozdielne teórie, mohli ste byť, že astronóm, mohli ste byť fyzik, no dovtedy to ešte neexistovalo, ale to, čo by sme dnes nazvali fyzikom, a robili ste úplne iné veci. A zrazu Newton ukázal, že títo ľudia robia to isté, len aplikované na trošku iné objekty. Dve rôzne teórie sa spojili do jednej a Newton je vlastne jeden z tých ľudí, ktorí vytvorili jednu z prvých fyzikálnych teórií vôbec, napríklad Newtonova teória gravitácie, ktorá má milión zaujímavých dôsledkov. Čo je to vlastne teória? Neexistuje na to dobrá definícia. Snažil som sa nájsť nejakú, každá má na sebe niečo neuspokojivé, ale teórie je v podstate nejaký súbor poznatkov, ktoré opisujú časť tohto sveta. Čiže typicky si v rámci teórie niečo zo sveta izolujeme a potom sa to snažíme opísať ideálne čo najjednoduchším spôsobom. Vo fyzike máme také obrovské šťastie oproti sociológom napríklad a podobne,
že máme nápomocnú matematiku. Že fyzikálne teórie vieme vyjadriť v reči matematických rovníc a to nám umožňuje robiť úplne neuveriteľné veci. Napríklad predvídať budúcnosť. Dovtedy, takmer vždy, keď prišlo zatmenie slnka, tak ľudia z toho boli šokovaní a bolo napríklad, že jedno zatmenie slnka počas jednej bitky, zatmelo sa a oni povedali, že OK, remíza, evidentne znamenie, že sa nemáme biť a uzavrel sa mier. A ľudia z toho boli prekvapení, aj keď sa hovorí, že toto jedno práve zatmenie slnka možno predvídal Thales, taký ten známy matematik, ale v podstate, že ľudia netušili, že prečo sa to deje, kedy sa to bude znova diať. A vďaka Newtonovej teórii sme zrazu dokázali predvídať, kedy dojde k zatmeniu slnka. Dokázali sme predvídať, kedy bude ako silný príliv, kde presne budú vychádzať planéty, kedy budú vychádzať a tak ďalej. Všetko sa zrazu dalo predvídať a predvídanie nám dalo veľmi dôležitú možnosť, dalo nám možnosť teóriu overovať. Urobili sme predpoveď a keď predpoveď sedela, tak nám postupne vzrastala dôvera v to, že Newtonova teória naozaj funguje. Ľudia tomu verili natoľko, že keď sa našli nejaké odchýlky, tak začali z toho niečo upodozrievať. Napríklad Jupiter, Saturn, Urán bol takto, vždy si to musím v hlave povedať. Urán bol objavený tak, alebo Neptún bol objavený tak. Jedna z týchto dvoch planét bola objavená tak, že v pohybe inej planéty boli drobné odchýlky od Newtonovej predpovede, tak niekto povedal, že hľa, tam sa nachádza ďalšia planéta. Podobné odchýlky sa nachádzali v pohybe planéty Merkúr a znova ľudia začali hľadať ďalšiu planétu, ktorú nazvali Vulkán, ktorú sa ale nepodarilo nájsť, lebo neexistuje. Ale Newtonovmu gravitačnému zákonu sme verili natoľko, že hneď ako sme tam všimli, že niečo nesedí, tak sme nepovedali, že to je chyba Newtona, že to je chyba teórie, ale že to je chyba toho, že nepoznáme nejakú ďalšiu planetu, že niečo nám v rovniciach chýbalo. Brutálne úspešná teória, ktorá okrem iného ešte viedla na také predpovede, že predpovedala veci, ktoré sme do nej nevložili. Keď Newton túto teóriu formuloval, tak si predstavoval tie kružnice a elipsy, a zrazu zistil, že sa môžu objekty pohybovať aj po iných trajektóriách, napríklad parabolách alebo hyperbolách, čo sú dokopy tzv. Kuželosečky. Kúpite si kornútok, zo zmrzliny teraz sú v zlave, keď už je zima. Preseknete nožom a tá krivka, ktorú vám to urobí, tak to sa volá kuželosečka. To je vzácny príklad toho, že názov niečoho v matematike dáva zmysel. Takže kuželosečky sú proste rezy kuželom a objekty pod vplyvom gravitácie sa pohybujú po kuželosečkách. A čuduj sa svetu, predvídal teda aj nové typy trajektórií, napríklad tá parabola, po ktorej sa pohybujú niektoré komety, alebo hyperbolická dráha, po ktorej sa pohybujú iné komety, 3 sme zatiaľ takéto pozorovali. Čiže veci, ktoré k nám prileteli z iných častí vesmíru, tak letia po hyperbolickej dráhe. Takže Newton nám ukázal, ako spoznávať svet trochu iným spôsobom. Sformulujeme ho v reči matematických rovníc, overíme, či to naozaj sedí, a keď to sedí, tak potom sa pozrieme, čo iné ešte tieto rovnice predvídajú, alebo že čo do tých rovníc musíme dopísať, aby to všetko konzistentne sedelo a na základe toho vieme objavovať nové veci. Takže objavili sme prvú planétu pomocou matematiky. Naozaj, že bolo spočítané, že na základe odchyliek v pohybe inej planéty by sa zhruba na tomto mieste mala nachádzať nová planéta, ona tam naozaj bola. Čiže prvýkrát sme matematikou odhalili nový objekt na oblohe a vznikla v podstate fyzika tak, ako ju poznáme. Zistili sme, že sa dá aplikovať na úplne všeličo a postupne nám z toho narastla hlava. To sa akože snaží, že big headed, že sme boli zrazu z toho namyslení, ako sme spoznali celý svet a uchopili ho pomocou Newtonových rovníc a ich drobných variácií. Takže toto poskočíme z času, kedy žil Newton, do času, kedy už dlho nežil, zhruba do prelomu dajme tomu, že okolo roku 1895. Nezačalo ešte storočie a ľudia boli v takom stave, že poznali sme mechaniku a výborne sme ju ovládali. Vedeli sme ju aplikovať na hodené kamene, vedeli sme ju aplikovať na masívne objekty, do ktorých sme udreli kladivom a oni sa nejako rozvibrovali a začali sme do nich tlačiť a oni sa hýbali. Všetko toto sa krásne dalo uchopiť newtonovskou mechanikou. Vedeli sme opísať vznik vlnení, zemetrasení, vedeli sme opisovať kyvadlá, čo sa stane, keď kyvadlá spojíme dokopy, rozdelíme, všetko toto sa dalo krásne predvídať. Potom ľudia objavili, že existujú iné formy objektov, než len také, ktoré vidíme, ako napríklad elektromagnetické polia. Čiže keď máme niečo elektricky nabité, priblížime to k sebe, tak sa to začne odpudzovať veľmi podobným spôsobom, ako
sa pod vplyvom gravitácie veci priťahujú. Takže zistili sme, že existujú iné typy interakcií, ale tieto interakcie sa v podstate dali uchopiť presne Newtonovým slovníkom. Mali sme nejakú rovnicu, ktorá mi opisovala, ako sa daná vec správa. Pre elektromagnetické pole je to napríklad sústava tzv. Maxwellových rovníc. A keď viete, ako systém vyzerá teraz, vyriešite túto pohybovú rovnicu a viete spočítať, ako bude systém vyzerať o 20 minút. Takže znova, ten istý princíp, máme pohybovú rovnicu, pozrieme sa na svet okolo seba a pomocou pohybovej rovnice predvídame, čo sa bude diať a keď nám predpovede sedia, tak danej teórii veríme viac a viac. Zhruba na prelome týchto 2 storočí sa začala rysovať ďalšia teória toho, že existujú atómy. Slovo atóm znamená nedeliteľný a je to príkladom jedno z veľmi zlých označení, lebo sme zistili, že atómy sa dajú deliť pomerne často, ako sa ľudia dozvedeli o pár desaťročí neskôr, niektorí z nich veľmi nepríjemným spôsobom. Atómy sa dajú deliť, ale myšlienka je plus minus správna, že čo ak by sa hmota niekde prestala dať deliť na menšie a menšie a menšie. Čiže zoberiete okurku a krajate na polovicu a v istom bode to prestane byť uhorka a v istom bode to začne byť niečo iné. Od istého bodu jednoducho sa úplne zmení povaha hmoty a od istého bodu skúšate krájať ešte chvíľku ďalej a už sa zrazu nedá. Keď to nakrájete na jednotlivé atómy, čiže ďalej už nedeliteľné veci, tak ste v podstate s krájením skončili a potom ešte môžete poodtrhávať elektróny, rozbiť jadro a ste v podstate, aspoň sa nám javí, že ste vybavení z robotu. Toto bola myšlienka, ktorú mali Gréci, ale s Grékmi je to tak, že pri nich sa strašne ľahko robí cherry picking, že vždy si viete nájsť Gréka, ktorý tvrdil to, čo chcete povedať a potom zniete veľmi múdro. Čiže bola časť Grékov, ktorí hovorili, že hmota sa dá deliť do nekonečna a potom bola časť Grékov, ktorá hovorila, že nie, že existuje najmenší element hmoty. Demokritos sa spája práve s názvom atom. No a zhruba na prelome storočí si ľudia začali uvedomať, že asi to s tými atómami vyzerá celkom dobre, že asi by predsa len mohli existovať. Ludwig Boltzmann zobral predstavu, že plyn sa skladá z malých čiastočiek, molekúl, atómov a tak ďalej a odvodil správanie plynu ako celku na základe takejto atomárnej predstavy a sedelo to veľmi pekne. Takže ľudia začali mať podozrenie, že asi existujú tie atómy a molekuly, nepoznali pre ne ešte nejaké rovnice, ale zhruba tá predstava bola konzistentná s tým, čo sme videli, aj keď znova bolo pomerne veľké pnutie, boli ľudia, ktorí hovorili, že atómy sú totálne vymysly a Boltzmann si to celé vymyslel a Boltzmann sa kvôli týmto vyhláseniam veľmi trápil a mal pomerne ťažký život kvôli tomu, k akým pnutiam došiel v rámci svojich predstav o svete. Takže fyzika vyzerala okolo roku 1900, ešte tesne pred ním, zhruba tak, že mali sme pocit, že to máme plus minus pod kontrolou. Ono sa mylne toto pripisuje Lordovi Kelvinovi. Výrok, že vo fyzike nám stačí už len dopočítať nejaké konštanty a sme viac menej vybavení, a to akože parafrazujem. A on to v skutočnosti nepovedal, ale povedal to niekto iný. Ak si dobre spomínam, tak to bol školiteľ Heisenberga, čo sa ukázalo teda, že extrémne nemal pravdu, ale nedá sa úplne ľudí za toto viniť. Naozaj sme mali pocit, že hmote okolo seba celkom dobre rozumieme na základe toho, čo vidíme, riadi sa Newtonovou mechanikou, potom do hry pribúdajú elektromagnetické polia, ktoré sa riadia trošku inými rovnicami, Maxwellovými rovnicami, ale v podstate tá schéma bola rovnaká. Máme nejaké rovnice, máme pre ne nejaké polia alebo nejaké častice, ktoré sa podľa týchto rovníc hýbu a všetko je krásne vybavené. A samozrejme, že sa nám akože ľahko teraz pozerá trošku pohrdavo na to, čo si ľudia mysleli, že už máme naozaj všetko, ale tie odchýlky naozaj vtedy neboli ešte veľmi známe a naozaj sa nedá niekoho viniť, že keď niekto prišiel za svojím školiteľom a že mám sa venovať fyzike, tak školiteľ mohol úprimne povedať, že vieš čo, že naozaj to už vyzerá, že budeme zatvárať asi za 5 rokov to dorobíme a choď radšej robiť, ja neviem, biológiu a môžeš objavovať jašterice niekde na ostrove, že to sa dá robiť do nemoty. Že choď robiť radšej niečo iné. A je to smiešne, minimálne kvôli tomu, že práve, že to bol Heisenbergov školiteľ, alebo jedno teda základov kvantovej fyziky, ale že ono sa vlastne ukázalo, že to, čo sme poznali dovtedy z fyziky, bola v podstate že špička ľadovca a v niečom dokonca, že extrémne nereprezentatívna. Takže prišli veľké zmeny. To, čo sa ľuďom darilo robiť na základe newtonovskej mechaniky, je veľmi pekne predvídať, ako sa budú objekty pohybovať napríklad pod vplyvom gravitácie okolo seba. Toto, ak sa nemýlim, je mesiac Io,
okolo Jupitera. A ako vidíte, Io vrhá tieň na Jupiter. A ono sa to občas stane v opačnom garde, takže keď je Io na opačnej strane, tak vbehne do tieňu Jupitera. A keď budete mať niekedy pocit, že máte nepraktické nápady, tak si počkajte na tento. Bola veľká výzva vymyslieť, ako by sa mali lode navigovať po oceáne. A niekto dostal nápad, že čo keby sme na navigáciu lodi na oceáne používali časovanie toho, kedy mesiac Io vychádza spoza tieňu Jupitera. A to musíte byť teda veľmi otrelí, keď si predstavíte tých námorníkov, ako tam potom pozerajú do toho teleskopu a čakajú, že kedy vidie Io a budú podľa toho dopočítavať veci, ale v podstate ide o to, že keď ste na Zemeguli a pohybujete sa v smere poludníkov, tak vidíte, ako sa postupne mení hviezdna obloha, ale keď sa pohybujete v smere rotácie Zeme, tak neviete, či ste niekde kvôli tomu, že je o pár hodín viacej, ako si myslíte, alebo ste sa naozaj odplavili niekam ďalej. Takže naozaj, že vedieť presne zmerať čas bolo veľmi dôležité na lodiach, len je problém, že keď nemáte ešte digitálky a plavíte sa niekde, ja neviem koľko, prežili ešte vtedy, rozmýšľam, či už vtedy vedeli sa plaviť viac ako niekoľko týždňov, alebo nie. Plavíte sa niekoľko týždňov a netušíte proste, koľko je presne hodín zrazu v noci. Možno ste mali nejaké hodiny, ktoré už boli ale totálne rozladené, takže ono v skutočnosti bol celkom dobrý nápad. Keby si tak ľudia z domu mohli doniesť zoznam a piatok 13. má vychádzať Io spoza tieňu Jupitera vtedy a vtedy, ty sa pozri, kedy to nastane a keď to nastane, tak vieš, že je toľko hodín, pozrieš sa na hviezdnu oblohu a znova, neviem, či to je preceňovanie alebo nie je preceňovanie námorníkov, dopočítaš si, že kde sa presne nachádzate. Nápad to bol dobrý a totálne zlyhal a nie na preceňovanie tých námorníkov, ale na skutočnosti, že ten mesiac Io ako keby občas meškal. Že bolo spočítané, že kedy by mal vykuknúť spoza toho tieňu Jupitera a niekedy to bolo ako keby trochu skôr a niekedy to bolo ako keby trochu neskôr. A Ole Romer, dánsky astronóm, prišiel s vysvetlením, že čo keď je to kvôli tomu, že svetlo chvíľku trvá, kým k nám doletí. A ukázalo sa, že toto je správne vysvetlenie. Že keď je k nám Jupiter blízko, tak trvá pár minút, kým k nám doletí to svetlo, a keď je Jupiter veľmi, veľmi ďaleko od nás, tak mu to trvá o niekoľko minút viacej, cca 15. Takže Ole Romer urobil také trúfale tvrdenie, že čo ak je to tak, že svetlo neletí nekonečne rýchlo, ale letí takou rýchlosťou, že takúto vzdialenosť napríklad medzi Slnkom a Zemou preletí rádovo za niekoľko minút. Že svetlo má takú rýchlosť, že cez slnečnú sústavu letí rádovo minúty až hodiny. A ukázalo sa, že trafil pomerne presne a úspešne zistil zhruba, ako rýchlo sa pohybuje svetlo. Pred ním to ináč skúšal všelikto, napríklad Galileo Galilei pomocou lampášikov. A to asi spätne dokážeme usúdiť, že bol sympatický pokus, ktorý ale nemohol výjsť. Ale jasné, že neskúsiš, nevieš, skúsil, nevedel. Ale Ole Romer potom vďaka tomu, že naozaj, že už na tých škálach rádovo veľkosti slnečnej sústavy sa ten pohyb svetla naozaj prejaví. Takže sme zistili, že rýchlosť svetla nie je nekonečná, má hodnotu rádovo, vtedy vedeli povedať, že niekoľko 100 000 km za sekundu a potom sa začali robiť rôzne experimenty, kde cez štrbinky rýchlo otáčajúcich sa ozubených koliesok púšťali svetlo a pozerali sa, že kedy ho znovu vidia a takéto zaujímavosti. A zistili, že tá rýchlosť je približne 300 000 km za sekundu. No a zhruba v tom období Maxwell začal dávať dokopy svoje rovnice a on zase chudáčisko, Newton sa nudil v Anglicku a Maxwell sa nudil v Škótsku, tak objavil 4 rovnice, no čo budete s nimi robiť, začnete ich do seba vkladať. Zoberiem túto premenu, vložím ju do prvej rovnice, lebo aj tam sa objavuje a zrazu zistil, že jeho rovnice obsahujú v sebe zakomponovanú vlnovú rovnicu. Že za istých podmienok, keď ich do seba vložíte, tak začnú opisovať vlnenie elektromagnetického pola. To je zatiaľ ešte OK. Spočítal si, že ako rýchlo sa pohybuje toto elektromagnetické vlnenie a zistil, že približne 300 000 km za sekundu. A to môžeme byť teraz historicky radi, že nedostal infarkt. Vlastne možno aj niekto pred ním to zistil, len dostal infarkt z tohto zistenia, lebo on zrazu úplne nečakane zistil, že to asi teraz znamená, že svetlo je elektromagnetické vlnenie. Toto je mimochodom trošku historické prikrašľovanie, lebo tá hodnota vtedy známa nebola ešte úplne 300 000 km za sekundu, ale bolo to dosť blízko na to, že
že si to tam dokázal domysliť. A toto bolo úplne fenomenálne, lebo dovtedy si ľudia mysleli, že máme najprv elektrínu a potom magnetizmus ako dve úplne nesúvisiace oblasti. Maxwell najprv ukázal, že elektrína a magnetizmus je jeden celok, ktorý označujeme elektromagnetizmus. Zrazu takmer omylom ukázal, že jeho súčasťou je optika a že v podstate optiku z týchto rovníc viete odvodiť. A tiež tam urobil takéto matematické ninjutsu, že niečomu v rovniciach chýbalo a nesedelo to. Neboli rovnice konzistentné. On povedal, že čo keď existuje takáto nová forma elektromagnetického javu, ktorý ste si doteraz nevšimli, ale mne by veľmi vyhovovalo, keby existoval, lebo potom by tie rovnice dávali zmysel. A ten jav bol tej láske, že naozaj existoval. Takže Maxwell znova urobil niečo fenomenálne. Z požiadavky konzistentnosti svojich rovníc predpovedal nový fyzikálny jav, ktorý sa naozaj potvrdil. Takže sa zrazu ukázalo, že teda svetlo je elektromagnetické vlnenie, ktoré sa riadi s tými rovnicami. No a ľudia sa snažili pochopiť, že každé vlnenie, ktoré vtedy poznali, bolo vlnenie niečoho. To niečo v tomto prípade pomenovali éter, snažili sa zistiť, ako rýchlo sa voči nemu pohybujeme a zistili, že nijak. To bolo podozrivé. Prvý, ktorý to vyriešil, bol Albert Einstein, ktorý povedal takú zaujímavú vec, že rýchlosť svetla evidentne vyplýva z fyzikálnych zákonov. A fyzikálne zákony, na rozdiel od tých bežných, platia rovnako pre všetkých. A to znamená, že keď máte dvoch pozorovateľov, ktorí idú voči sebe a obaja majú vidieť letieť rýchlosťou svetla, tak to znamená, že niečo tam musí nepasovať. A on zistil, že jednoduchšie vysvetlenie, ako to, čo skúšali ľudia doteraz, je jednoducho povedať, že ak sa dvaja pozorovatelia voči sebe nepohybujú nejakým spôsobom, tak sa nezhodnú na tom, ako rýchlo plynie čas a aké sú dĺžky v priestore. A tým započal niečo, čo sa volá špeciálna teória relativity. A relativita je to v tom slova zmysle, že máme relatívnosť plynutia času a konceptu priestoru v závislosti od toho, ako rýchlo sa od seba pohybujeme. Najprv to bolo, že pomerne veľký skok, ale potom sa ukázalo, že tá matematika za tým je v niečom v podstate relatívne prostá. Najprv spojil čas a priestor, a znova trošku historického prikrášľovania, lebo toto spolu s ním robili aj iní ľudia, ale Einstein, akože, dajme tomu, spojil dokopy čas a priestor do jedného objektu, ktorý sa nazýva časopriestor a on sa veľmi podobá na bežný priestor, až na to, že geometria v ňom je trochu taká cáklá, má trochu preklopenú Pythagorovú vetu. Že má v Pythagorovej vete jedno mínusko, tam, kde by ste očakávali plusko, čo pomení kopu vecí, ale matematicky sa to zrazu dalo uchopiť celkom pekne. Takže špeciálnu teóriu relativity dal dokopy Einstein v roku 1905 a to bol pre ňo tiež zázračný rok, lebo počas tohto roku prišiel so základmi špeciálnej teórie relativity, odvodil rovnicu pre fotovoltický efekt, na základe ktorého okrem iného funguje fotovoltika dnes. Dokázal, že existujú molekuly, to, čo sa dovtedy šepkalo, tak on to povedal nahlas a dokázal to a prišiel s rovnicou S rovná MC na druhú. Takže ak máte niekedy pocit, že sa vám nejaký rok darí, tak mám pre vás zlú správu, že vždy sa dá porovnávať s Einsteinom a on a Newton naozaj mali obaja niečo, čo sa volá, že annus mirabilis, zázračný rok, kedy v podstate, že urobili revolúciu v niekoľkých oblastiach fyziky naraz. Einsteinovi sa to však úplne nepozdávalo a to z takého dôvodu, že chýbala tam gravitácia. Jeho špeciálna teória relativity bola špeciálna v tom, že neobsahovala gravitáciu a gravitácia niečom nepasovala do tejto teórie, lebo hovorila, že nič nemôže ísť rýchlejšie ako rýchlosť svetla. Ak by ste v Newtonovej teórii vyparili Slnko, že by to zmizlo, totálne jeho hmotnosť sa vyparí z nášho vesmíru, tak zrazu sa zo všetkých elíps stanú priamky a planéty budú letieť ďalej rovno. V Einsteinovej teórii by takéto niečo nemalo byť. Ak sa niečo stane, tak tá zmena sa má postupne šíriť do zbytku časopriestoru maximálne rýchlosťou svetla. Niečo mu tam nepasovalo. A Einstein bol geniálny v tom, že on si postupne vedel vybudovať intuíciu o veciach, ktoré presahovali vtedajšie poznanie o niekoľko kilometrov. Vedel vycítiť z drobných náznakov, že ktorým smerom sa pohnúť a mal myšlienkové experimenty, pomocou ktorých to dokázal doklepnúť. Napríklad, keď robil špeciálnu teóriu relativity, tak si kladol takú otázku, že ako by vyzeral svetelný lúč, ak by začal letieť zarovno neho. Čiže nejakou raketou sa priblíži k svetelnému lúču a teraz chcel vedieť, čo tam uvidím, zamrznutý lúč? Nemal by som však rýchlosť svetla z Maxwellových rovníc, mal by voči mne letieť veľmi rýchlo a tak ďalej. Takže z takýchto myšlienkových experimentov
vyklepal tú špeciálnu teóriu relativity a potom prišla všeobecná, alebo teda obecní po česky, teória relativity, kde jednou z prvých indícií bol takýto v podstate pohyb na kolotoči. Prvá vec, ktorú si uvedomil, je, že keď ste na kolotoči, tak cítite, že vás tlačí niečo ako gravitácia. Že keď ideme v labaku niečo odstreďovať, tak to dáme do odstredivky, kvôli tomu, že sa to točí veľmi rýchlo a tá odstredivá sila v podstate pôsobí ako gravitácia, čiže spôsobí, že ťažšie veci idú dole, ľahšie idú hore, takže sa nám to sedimentuje a odstredivá sila sa v niečom podobá na gravitáciu. Zároveň si uvedomil takú zaujímavú vec, že keď sa niečo točí, tak veci na okraji idú rýchlejšie ako veci vo vnútri. A zo svojej špeciálnej teórie relativity vedel, že keď sa niečo hýbe veľmi rýchlo, tak sa to ako keby skracuje, začne to meniť svoje dĺžky. Ako keby sa tam niečo divné dialo s tou geometriou časopriestoru. Dokonca si uvedomil takú zaujímavú vec, že v momente, keď máte priestor, a teraz si kľudne predstavte obyčajný priestor bez času, a zdeformujete ho, tak všetky poučky, ktoré ste sa učili o geometrii, môžete hodiť do koša. Napríklad súvis medzi polomerom kružnice a jej obvodom. Keď ho máte na rovnej ploche, tak je iný, ako keď tú plochu zdeformujete napríklad na povrch kruhu. Všetky poučky, ktoré viete o trojuholníkoch, prestávajú platiť. Keď ste na povrchu sféry, tak viete nakresliť trojuholník, ktorý má napríklad 3 pravé uhly. Takže tu si uvedomil, že keď roztočíme ten kolotoč, tak ten jeho okraj ako keby sa skrátil a to znamená, že tie poučky klasickej geometrie, napríklad medzi vzťahom medzi obvodom a polomerom kruhu, prestávajú platiť. Takže prišiel s takým veľmi trúfalým nápadom, že efekt, ktorý tam cítime, je gravitácia, že nás to tlačí do toho kolotoča. A to, ako sa to prejavuje na úrovni časopriestoru, je, že tam dochádza k nejakej deformácii, ktorá je charakterizovaná krivosťou. Čiže zasvietila mu taká žiarovka, že čo ak je súvis medzi krivosťou časopriestoru a gravitáciou. A pre takéto niečo je v princípe ťažké napísať rovnice, ale v skutočnosti nie kvôli tomu, že by to bolo ťažké, ale Einstein proste flákal školu v niektorých ohľadoch. A ľudia, úplne že krásna historická náhoda, tesne predtým, ako sa Einstein pustil do hľadania takéto teórie gravitácie, objavili tú matematiku, ktorá preto bola potrebná, že to bolo že relatívne nová a dobre známa matematika, ktorá sa už vyučovala na vysokých školách a Einstein ohrdol nosom, že on tieto prednášky nepotrebuje, lebo to je proste nejaká totálna abstrakcia. Keby chodil na prednášky, tak by mal tú rovnicu pravdepodobne napísanú ešte aj trošku skôr. Ale aj tak ju napísal v podstate pomerne priamočiaro, keď už sa doučil príslušnú matematiku, keď mu s tým pomohli. V podstate si položil otázku, že aké najvšeobecnejšie matematické objekty mám k dispozícii a napríklad je tam R-ko, ktoré súvisí s krivosťou, potom R-ko s takými 2 gréckymi písmenkami, ktoré tiež nejako súvisí so zakrivením časopriestoru a povedal si, že aké mám k dispozícii objekty a akým najjednoduchším spôsobom ich viem pospájať dokopy. To dal na ľavú stranu rovnice a na pravú stranu rovnice dal hmotu a energiu a teda takéto zhrnutie jeho teórie od Wheelera je, že hmota hovorí priestoru, ako sa má zakriviť a zakrivený priestor alebo časopriestor hovorí hmote, ako sa má. Správny preklad je, že hýbať, ale ono by sa to malo rímovať v tom po origináli, takže hmota hovorí časopriestoru, ako sa má kriviť a časopriestor hovorí hmote, ako sa má hmíriť, keby sa to malo rímovať. Čiže curve a move a ukázalo sa, že celkom trafil. Dokonca až tak, že poprvé celú tú teóriu našiel tak, aby to bolo konzistentné s Newtonovou gravitáciou, takže v istom princípe, keď je gravitácia slabá, tak sa Newtonová gravitačná teória na seba podobajú a všetko ostatné potom už napasoval tak, aby to bolo matematicky konzistentné. Čiže v niečom úplne geniálne, jeho teória, ktorá obsahuje okrem iného čierne diery, efekt spomaľovania času, efekt rozpínajúceho sa vesmíru, toto všetko sa ukázalo, že je v teórii, ktorú on v podstate mohol napísať v zatvorenej izbe bez toho, aby sa pozrel z okna. Vedel, čo chce dať dokopy pomocou svojej fyzikálnej intuície, vedel, aká matematika k tomu patrí a aké veci môže konzistentne dať dokopy a všetko ďalšie sa v tom objavilo úplne, že automaticky, podobne ako sa Newtonovi objavili tie hyperboly, paraboly, aj keď ich tam naprvu možno nečakal. Takže Newton objavil všeobecnú teóriu gravitácie, ktorá bola fenomenálnym úspechom. Fenomenálnym úspechom v tom slova zmysle, že
Veľmi presne vedela vysvetliť všetko, čo Newtonová teória, ale vedela dokonca zasiahnuť aj tam, kde tá Newtonová teória už bola krátka, napríklad pri pohybe Merkúra. Merkúr je neposlušný, nerobí úplne pekné elipsy okolo Slnka, ale tie elipsy sa postupne stáčajú, čo sa ľudia snažili vysvetliť tou extraplanétou, čo sa nepodarilo. A Einstein zistil, že jeho teória takýto efekt presne predvída. A potom mala množstvo ďalších predpovedí, ktoré sedeli úplne presne. A dodnes je všeobecná teória relativity jedna z najúspešnejších fyzikálnych teórií, ktorá opisuje, čo sa deje s vesmírom ako celkom, čo sa deje vo vesmíre na veľkých škálach a čo sa deje aj na úrovni našej planéty, keďže obsahuje aj Newtonovú gravitáciu. No a druhý veľký príbeh, ktorý začal plus minus naraz, priniesla kvantová fyzika. Tu už budem trošku stručnejší, lebo ten príbeh je že totálne domotaný. Einstein bol natoľko zhovievavý, že celú tú teóriu vybudoval sám a dá sa to vysvetliť pekne viac menej lineárne. Kvantovku robilo naraz asi 10 ľudí, z ktorých sa polovica nepoznala, prekrikovali sa, každý mal trochu iný formalizmus a trvalo pomerne dlho, kým sa to celé utriaslo. Ale teraz základná myšlienka je taká, že keď sa postupne dostávame v hmote na menšie a menšie časti, postupne až na úroveň atómov, tak sa nám javí, že sa to začína riadiť inou fyzikou. Tá iná fyzika sa volá kvantová mechanika alebo kvantová fyzika a v niečom je konzistentná s Newtonovou mechanikou v takom slova zmysle, že keď sa postupne vzdialujete a pozeráte sa znova na väčšie a väčšie celky, tak z tej kvantovej fyziky sa ako keby vynorí Newtonovská mechanika. Takže na istej úrovni platí Newtonovská mechanika. Keď idete k tým veľmi veľkým veciam na úrovni vesmíru, tak sa vám prejavuje zrazu Einsteinová gravitácia, keď dáte niekde dokopy veľmi veľa hmoty a tak ďalej. A keď sa zase nazumujete na hmotu na veľmi malej škále alebo urobíte nejaké iné opatrenia, ako nám ukázala Nobelová cena za fyziku tento rok, tak sa zrazu prejavia kvantové vlastnosti hmoty. A rozmýšľal som, že ktorého z tých mnohých velikánov tam dať, tak vybral som takého, ktorý v podstate prišiel skôr až tak v druhej vlne, ale keďže je teraz ten kvantový rok a slávia sa tie kvantové technológie, tak Richard Feynman je ten, ktorý povedal, že tam dole je veľa miesta, ktoré by sa dalo využiť, čo v podstate naštartovalo revolúciu aj v kvantových počítačoch. A on dostal Nobelovú cenu okrem iného za výskum, ktorý priniesol trochu iný pohľad na to, čo sa deje v kvantovej fyzike. Prišiel s takým veľmi pekným vysvetlením alebo matematickou schémou výpočtov, že keď chcete spočítať, čo sa stane s časticou medzi tým, ako príde z bodu A do bodu B, tak musíte započítať všetky možnosti, ako sa môže z bodu A do bodu B dostať. A tá myšlienka je v podstate, že zo všeobecnenie klasického, najvýznamnejšieho kvantovo-mechanického experimentu, tzv. Dvojštrbinového experimentu. Máte stenu, ktorá má dva otvory. Keď na ňu púšťate častice a zatvoríte jeden otvor, tak on preletí iba jedným otvorom a urobí flak tu. Keď zakriete to druhé, urobí flak tu. A keď necháte oba otvory otvorené, tak on urobí taký zvláštny vlnový pattern, že budú miesta, kde častice dopadávať častejšie, menej často, častejšie, menej často, častejšie, menej často. Čiže tá interpretácia kvantovo-mechanická je taká, že častica sa hýbe, ako keby jej pohyb súvisel s nejakou vlnou a tá vlna prechádza cez oba otvory naraz. A je taký krásny myšlienkový experiment, že ako by to dopadlo, keby sme dali dve takéto steny za seba. Keď sme mali jednu stenu s dvomi otvormi, tak sme museli započítať možno, že prejde prvým otvorom alebo druhým otvorom. Máme dve steny za seba a obe majú dve dierky. Takže máme zrazu 4 možnosti. Prvým, druhým, druhým. A Feynman nemal čo na práci, tak povedal, že čo keď pridáme 3., 4., 5. dvierka a každé bude mať nie 2, ale 3, 4, 5, 6, 7, 8 otvorov. Takže zrazu musíme započítať také možnosti, že vôjdem do prvého okienka tu, druhého tu, štvrtého tu, druhého tu a znova prvého. A všetkých týchto šialený počet možností treba započítať. No a teraz urobíme limitu. Ako to bude vyzerať, keď bude mať nekonečné množstvo stien a každá bude mať nekonečný počet dierok? Nekonečný počet dierok ale vlastne znamená, že žiadna stena tam nie je, že? Akurát stále treba započítať všetky tie možnosti. Častica ide sem, potom zatočí dole, hore, dole. A takýto myšlienkový experiment vlastne viedol k trochu inej formulácii kvantovej mechaniky, ktorá sa ukazuje veľmi užitočná, ktorá vlastne sa volá, že Feynmanov dráhový integrál, ktorý hovorí, že započítaj všetky možnosti, ako niečo môže nastať a na základe toho potom vyhodnoť, čo sa bude diať. Toto sa teda ukázalo ako extrémne dobrý nápad, ktorý napríklad vydol aj kvantové počítače. Žiaľ, niektoré úplne fundamentálne aspekty v kvantovej fyzike nemáme
vysporiadané, ale platí tam taký princíp, že shut up and calculate, čiže buď ticho a počítaj, lebo my vieme, čo máme robiť, keď ideme niečo počítať a dostaneme správny výsledok, ale keď sa snažíme nejako ľudsky interpretovať, čo sa v rámci toho výpočtu dialo, tak to neúplne dáva zmysel. Takže kvantová mechanika v podstate fenomenálny úspech, čo sa ukázalo hlavne, keď sme sa ju pokusili spojiť spolu s relativitou. Tieto dve teórie sa objavovali plus minus naraz. Tu máme Heisenberga ako zástupcu tohto kvantovej časti fyziky, Einsteina, ktorý prišiel s relativitou. Pomerne rýchlo po tom, čo bola kvantová fyzika objavená, si niekto položil otázku, že ako toto celé sformulovať relativisticky, aby to obsahovalo aj všetky tie zaujímavé efekty, že keď sa na to pozeráme z rôznych sústav, ako to transformovať, keď sa voči sebe rýchlo pohybujeme, keď dáme niekde dosť veľa energie na to, aby to vytvorilo novú časticu, ako toto všetko vytvoriť. A vznikla z toho nová teória, ktorá dnes nesie divný názov, kvantová teória pola, preto som tam dal takú tú vlnku do pozadia, ktorá je strašne zvláštna v tom, že v niektorých matematických ohľadoch táto teória nedáva zmysel. Že vieme, že toto by nemalo fungovať, ale funguje to. A nie, že to funguje tak, že nás to že dovezie a potom sa to rozpadne. Ono to vedie k najpresnejším výpočtom, ktoré sme vo fyzike schopní robiť. Niektoré výpočty, ktoré robíme pomocou relativistickej kvantovej teórie, sú tak presné, že sedia na 12 až 14 desatinných miest. To je taká presnosť, ako keby sme boli schopní zmerať hrúbku Atlantického oceánu na hrúbku ľudského vlasu presne. Veľmi, veľmi zložité výpočty, veľmi, veľmi presné experimenty a sedí nám to úplne, že čísielko za čísielkom. Funguje to úplne geniálne. Zistiť, prečo vlastne, je na tzv. Miléniovú cenu, za ktorú môžete dostať $1 000 000 a zatiaľ to nikto nedostal. Takže vyjasniť matematicky, ako to celé funguje, nevieme. Čiže nechcem povedať, že tá matematika tam nefunguje. Tá matematika nám umožňuje robiť zo pár divokých predpokladov, ktorým by sme radi rozumeli a nevieme, prečo sú také, ako sú, ale keď už ich potom príjmeme, tak máme mašinériu, ku ktorej pristúpime štýlom shut up and calculate a keď dopočítame, tak nám to bude sedieť brutálne presne. Takže je to fenomenálny úspech, technokratický, vedie to k tým výsledkom, ale čo sa tam deje na tej fundamentálnej úrovni, stále úplne netušíme. Ale viedlo to potom k niečomu, čo dnes voláme, že štandardný model časticovej fyziky. Čiže základom gravitácie je Einsteinova všeobecná teória relativity a základom našeho modelu hmoty je tzv. Štandardný model časticovej fyziky, ktorý má niekoľko ingrediencií, relatívne krátky zoznam. Po správnosti by sa toto malo volať atómy. Toto sú tie ďalej nedeliteľné veci, aspoň si myslíme, ktoré tvoria základné častice hmoty. A keď napríklad zoberiete dva up kvarky a pripočítate jeden down kvark, tak získavate už tie konštruenty, ktoré postupne tvoria atómové jadra, pridáte k tomu elektrón a hľa, už máte peknú hmotu. Neúplne rozumieme, že prečo je toho toľko, koľko toho tam je. Napríklad, že tie ďalšie dva riadky farebné, tie, ktoré majú rímsku dvojku a trojku, že z veľkej časti si vieme, že svet predstaviť aj bez nich, ale proste tu sú, menia niektoré vlastnosti, ale neúplne rozumieme, prečo to vyzerá takto, ale vyzerá to takto. Potom tam máme tie červené častice, to sú častice interakcií, napríklad fotón, častica elektromagnetického vlnenia, ktoré toto všetko držia pokope, umožňujú interakcie. A potom je tam taký ten podivín Higgsov bozón, ktorý bol objavený ako posledná častica štandardného modelu. A znova, všetko toto sedí úplne, že šialene, brutálne presne a máme pocit, že rozumieme povahe hmoty veľmi, veľmi dobre. To neznamená, že o nej vieme všetko, ale získali sme nejaký veľmi malý zoznam základných častíc, z ktorých máme predstavu, ako vzniká všetko ostatné. A keď sa budete dosť dlho pýtať nejaké otázky o hmote, napríklad prečo je zlato zlaté, tak postupne dospejete k odpovedi, že lebo sa skladá z týchto častíc, ktoré sa riedia týmito zákonmi kvantovej fyziky a relativity a vedie to na také vlastnosti, ako pozorujeme. Čiže pomocou tejto sady častíc už vieme celkom dobre opísať svet okolo nás. Takže máme dve epické teórie. Kvantovú fyziku a všeobecnú teóriu relativity. Každá z nich sama o sebe funguje, nechcem povedať, že dokonale, ale funguje na 9 z 10. Že epický úspech, kde ešte máme nejaké nezodpovedané otázky, takže nemusíme plašiť svojich študentov, že za 5 rokov máme všetko vyjasnené, ale krásne dve teórie. No a teraz sa ich pokúsime spojiť dokopy a ono to vybuchne. A toto je, že šlamastika fenomenálnych rozmerov. To nie je tak, že ono to začne že trošku nesedieť.
podstate máme dve možnosti. Môžeme zobrať gravitáciu a pokúsiť sa ju vložiť do časticovej fyziky. Ako by sa to dalo urobiť? Postulujeme alebo predstavíme si, že existujú nejaké častice gravitácie, tzv. Gravitóny, vložíme ich do časticovej fyziky a ona sa totálne rozloží. Jednoducho, že prestane fungovať a tie fintičky, ktoré sme používali doteraz, už nie sú dobré. Zrazu nám to nefunguje. Toto sa dá relatívne jednoducho matematicky dokázať v rámci istých predpokladov, keď vložíme gravitón do časticovej fyziky, tak zlý, špatný. Proste nefunguje to. Tak môžeme skúsiť opačné, že zoberieme gravitáciu a začneme sa k nej správať kvantovo. Čo znamená kvantovo? No a la Feynman to znamená, že keď chceš zistiť výsledok nejakého výpočtu, tak započítaj všetky možnosti, ktoré môžu nastať. Čo by to znamenalo v reči gravitácie? Zober nejaký v princípe zakrivený časopriestor a započítaj všetky možnosti, ako by sa mohol zakriviť časopriestor. A toto je ťažké už len riadne sformulovať a hocičo z toho vyžmykať je prakticky nemožné. Lebo napríklad do výpočtu musíme zahrnúť časopriestor, ktorý je totálne pokrčený do seba, ktorý má potom nejaké červie diery, ktorý je proste totálne zdeformovaný, nezdeformovaný a tak ďalej. Takže keď to chytíme z jedného konca, tak to nefunguje, keď to chytíme z druhého konca, tak to nefunguje. A je to až podivuhodný fail. Že to nie je tak, že niečo sme urobili a potom to trochu nesedí, že máme jednu vec, ktorá funguje dokonale, máme druhú vec, ktorá funguje dokonale a keď ich spojíme dokopy, tak je úplne, že ani zaťať. Niečo by to nemalo byť prekvapivé, že ono je to trochu, že kapustnica je dobrá a parené buchty sú dobré a keď ich spojíme dokopy, tiež to nefunguje, ale toto je ešte, že oveľa, oveľa horšie. Úplne, že nás tu horšie. Takže je veľká výzva, že čo s tým. A tých prístupov je veľa a najnenávidenejší z nich je teória strún. Ja by som povedal, že až trošku nezaslúžene. Teória strún nevznikla ako snaha vytvoriť kvantovú teóriu gravitácie. Teória strún zišla z toho, že mali sme časticovú fyziku a pri istých zrážkach častíc sa pri vynášaní niektorých veličín na grafy začali rysovať nejaké pravidlá. Ľudia sa zamysleli, že prečo by to mohlo fungovať a taký efektívny opis, že niečo sa pohybuje tak, že to v podstate pripomína natiahnutú strunku, tak to dokázalo vysvetliť nejaké výsledky. Takže si ľudia povedali, poďme skúsiť sformulovať, ako by vyzerala časticová fyzika alebo kvantová fyzika, ak by sme nerozmýšľali o malých bodkách, teda časticiach, ale ak by sme rozmýšľali o jednorozmerných objektoch, teda strunách. Najjednoduchšie priamočiare zjednodušenie. Zistilo sa, že kým je to normálna teória a la Newton, čiže klasická, tak to funguje fajn. Ešte Einsteina to prežije a potom sa k tomu pridá kvantovka a tam začnú nastávať problémy. A tie problémy sa darí vyriešiť, ale je to také, že niečo za niečo. Dá sa sformulovať konzistentná teória kvantových strún, ale v istom bode výpočtu vám vypadne, že celé to bude matematicky konzistentné, len ak to budete mať v 26 rozmernom časopriestore. To je pomerne problém, lebo keď sa pozrieme okolo seba, tak máme, že jeden smer je doľava doprava, hore dole, dopredu dozadu a teraz čo tých ďalších veľa, vyše 20. Možno to nemusí byť až taký problém a ľudia sa s tým hrali ďalej a zistili, že dobre, tak existuje teória strún, ale mali sme novú navrhnutú formu symetrie vo fyzike, ktorá sa volá supersymetria, ktorá má pekný aspekt, že ona hasí niektoré problémy, ktoré v časticovej fyzike potenciálne môžu vznikať alebo v nejakých teóriách môžu vznikať. Tak sa pridala teória supersymetrie, vznikla tzv. Teória superstrún a dobrá správa je, že výsledná teória mohla byť konzistentná pri menšom počte rozmerov, ale zlá správa je, že stále to nebolo, že 3+1. Stále si to žiadalo viacej priestorových rozmerov. A teraz je otázka, že čo s tým. A prišla taká celkom pekná odpoveď, že nikde vlastne nemusí byť nutne napísané, že všetky tie priestorové rozmery musia byť rovnako veľké. Že čo ak máme zopár veľkých priestorových rozmerov, dosť veľkých na to, že sa v nich môžeme hýbať a že sú v nich veľké vzdialenosti a tak ďalej. A potom máme zopár takých malých, zatočených do seba priestorových rozmerov, do ktorých sa prakticky nič nezmestí, takže ako keby ani neexistovali. A fyzika to v podstate prežije a čo viac, ponúka to takú zaujímavú možnosť, že podľa toho, ako pokrčíte tie ostatné rozmery, tak taká fyzika vám vyjde v tých troch veľkých. Toto je niečo, čo si ľudia všimli už predtým, keď sa snažili spojiť Maxwellove rovnice s Einsteinovou gravitáciou,
že veľmi prirodzene sa tieto teórie dajú spojiť dokopy, keď nebudete uvažovať 3 priestorové rozmery, ale 4. Ten štvrtý zatočíte do takého malého kolečka a v takomto 4 plus 1 rozmernom časopriestore, 4 priestory, ten štvrtý vymyslený, plus 1, čiže plus čas, tak v takomto 4 plus 1 rozmernom časopriestore veľmi pekne dokopy pasoval elektromagnetizmus s gravitáciou. Takže si ľudia povedali, že toto je možno nastavba tejto základnej myšlienky, ktorá prišla od Kaluza a Kleina. Tak si povedali, že možno predsa len existujeme vo viacrozmernom svete. A potom prišlo to počudovanie, teda keď ľudia začali budovať teóriu strún ako teóriu, ktorá má obsahovať časticovú fyziku, že tam sa zrazu objavil ten graviton. Bola tam častica, ktorá je nehmotná a má spin 2. To znamená, že nejako sa správa, keď ju otočíte o napríklad do 180 alebo 360 stupňov, má nejaké vlastnosti, ktoré nepoznáme u žiadnej inej známej častice, preto tie známe častice fungujú dokopy pekne a keď tam pridáme ten graviton, tak sa pokazí. A zrazu sme mali teóriu, ktorá aj bola kvantová, aj obsahovala graviton a aj sa z toho mentálne nezrútila. A toto sa ľuďom zrazu veľmi zapáčilo, že toto vyzerá celkom nádejne. A čo viac, tie prísne matematické obmedzenia viedli k nádeji, že táto teória bude zadaná úplne jednoznačne. Že vy poviete, že matematika, čo mi dovolíš? A matematika povie, že no ja ti dovolím napísať túto jednu rovnicu, podľa ktorej by sa tieto veci mohli správať a budeš mať vybavené. A ukázalo sa, že toto bolo trošku prehnané, že existuje viacej konzistentných teórií superstrún, je ich relatívne malý počet, ale trošku nadšenie opadlo, keď sa ukázalo, že ich je veľa. Tá nádej, že matematika nám povie, že hľa, tu je jedna jediná teória, ktorá je kvantová, ktorá obsahuje gravitáciu, ktorá je matematicky konzistentná a všetko ostatné už z nej s trochou snaženia dokážete vyžmýkať, tak sa to pokazilo tým, že sa tých teórií našlo niekoľko. A majú veľmi marketingovo vhodne vybrané názvy ako typ 2b, hej, alebo heterotická teória strún. No už to znamená hocičo. Trošku sa to tam začalo kotiť, začali pribúdať teórie, ale nebolo ich veľmi veľa, takže toto je plus minus konečný počet. Plus sa objavili také podivnosti ako niečo, čo sa nazýva, že 11-rozmerná supergravitácia. Do čoho sa nebudem púšťať, ale niekto zobral formuláciu gravitácie a opýtal sa, či sa z tohto dá urobiť supersymetrická teória a dostal niečo. Takže znova, nadšenie trošku opadávalo, máme rôzne teórie, nemáme zrazu ten krásny triumf matematiky, ktorá nám obmedzuje všetky možné teórie iba na jednu základnú, ale nebolo ich až tak veľa. No a prišiel génius Ed Witten, ktorý si uvedomil takú vec, že medzi tými teóriami sa začali nachádzať tzv. Duality. To znamená, že dve rôzne teórie sa zrazu správali rovnako, ak ste ich použili v nejakých špecifických prípadoch. Že ak zoberiem túto teóriu a sformulujem ju tak, aby jeden z priestorových rozmerov bol veľmi veľká kružnica a druhú teóriu tak, aby tam bola malá kružnica, tak zrazu budú v niečom dávať rovnaké predpovede. Veľmi pekná myšlienka, ktorá nám ukázala, že možno tie úplne nezávislé teórie nie sú také nezávislé, ako si myslíme, že existujú medzi nimi duality, ktoré majú rôznorodé povahy, do ktorých sa nebudem púšťať. A ten geniálny Wittenov nápad bol, že keď máme toľko poprepájaných teórií, tak či nie je jednoduchšie vysvetlenie, že všetky tieto teórie superstrún, aj supergravitácie, sú v skutočnosti aspektom nejakej vyššej teórie, a tá teória dostala meno M-teória. A zlaté na tom je, že nikto sa neobťažoval vysvetliť, čo M znamená. Takže existujú rôzne vysvetlenia. Jedno z nich je, že je to mother, akože matka všetkých teórií, lebo porodila v úvodovkách tie teórie superstrún, že ich nejako obsahuje v sebe. Iné možné vysvetlenie je, že to M ako matica, po anglicky matrix, čo je nejaký matematický objekt, pomocou ktorého sa niektoré z tých teórií dajú sformulovať. A pre niekoho je M mystery, teda pre všetkých je to mystery, ale niektorí teda hovoria, že to M je že M ako záhada, po anglicky. Takže netušíme, ale teda dostal to názov M-theory a v rámci tejto teórie sa podarilo dosiahnuť nejaké epické úspechy, ktoré napríklad súvisia s povahou čiernych dier, mali nejaké vlastnosti, ktoré sme v rámci bežnej fyziky nedokázali vysvetliť a táto teória ich dokázala vysvetliť. Nie je to teda ale stále taká fyzikálna teória v tom, že máme z toho nejaké jednoznačné predpovede, ktoré by sme dokázali overovať, ale máme pocit, že je to matematicky konzistentná teória okrem iného kvantovej gravitácie, ktorá by mala niekde obsahovať náš vesmír. A
toto slovo mala bolo v tejto vete veľmi naložené, lebo tých možností, ako toto všetko sklbiť dokopy, je približne, že jednotka a za ňou 500 nul. A ktorá z týchto možností je správna, netušíme, aj keď relatívne nedávno o tom vyšiel nový článok, ktorý v rámci istých predpokladov ukázal, že sa tam dá nájsť to, čo voláme štandardný model časticovej fyziky. Takže vyzerá to tak, že trošku sme na stope naozaj, že budeme mať jednu základnú teóriu, ktorá obsahuje to všetko ostatné a kopu iných ďalších zaujímavých vecí. Má to však samozrejme ešte kopu háčikov. Ľuďom sa samozrejme nepáči buď M-teória alebo teória strún z viacerých dôvodov. Jeden je prítomnosť extrapriestorových rozmerov, kde ja z tohto nemám úplne ťažké srdce, lebo keď naozaj sú tie priestorové rozmery malé, tak ono to nie je priestor v klasickom slova zmysle. Je to proste nejaké čudo-judo, ktoré je súčasťou ako keby nášho priestoru a nemám s tým problém, aby to bolo súčasťou našej reality. Väčší problém tejto teórie je taký, že ťažko sa z nej žmýkajú predpovede, ktoré by boli odlišné od Einsteina alebo od štandardného modelu časticovej fyziky, ktoré by sme boli schopní pozorovať dnes. Takže to je skutočne dobrá výhrada voči tejto teórii, že zatiaľ nevedie k dobrým predpovediam, ale na druhú stranu je brutálne rozpracovaná a ja som len naznačil niekoľko tých zázrakov, ktoré sa v nej objavili a ona naozaj, že mnoho tých vecí tam tak krásne zapadá dokopy, že by bolo až prekvapivé, keby M-teória bol totálne mimo nápad. Takže uvidíme, že či sa toto potvrdí alebo nepotvrdí. A teraz len pár takých náznakov, že čo z toho vypadáva poslednú dobu. Takže napríklad jedna z veľkých otázok, na ktoré už Einsteinova teória nedokáže siahnuť, je, že vlastne ako vznikal náš vesmír. Jednoducho, že čo sa dialo počas veľkého tresku. To bola kedysi zakázaná otázka, lebo sme si mysleli, že ani nemáme šancu. A teraz už začíname byť trochu aspoň taký, že aspoň si trúfneme sa pýtať tú otázku, že či by sme nedokázali opísať veľký tresk ako moment, kedy napríklad náš vesmír vznikol z nejakého čuda-juda, čo nemalo ani čas, ani priestor, tak ako ho poznáme. A zrazu z tohto čuda-juda sa 3 priestorové rozmery začali nafúkovať a v nich sa vyskytovala hmota, energia a kadečo iné. A to, čo som tam napísal tak do boku, aby ste sa to ani len nesnažili čítať, ale je to takto, hej, že nie je to takto preklopené, že aspoň písmeno A sa tam dá prečítať a T a S. Toto je jedna z formulácií jedného z maticových modelov z tej tzv. M-teórie. Ona má rôzne formulácie, ktoré platia v rôznych kontextoch alebo v rôznych približeniach. Tomuto sa hovorí, že IKKT model, čo sú proste že 4 japonské mená. A zaujímavým aspektom tohto modelu je, že on technicky vzaté obsahuje niečo, čo sa dá identifikovať ako čas a priestor. V Japonsku je významná výskumná skupina, ktorá skúma, ako sa v rámci tohto modelu začnú 3 veci nafúkovať. Tie 3 veci si myslíme, že by mohli byť naše 3 priestorové rozmery a dokonca ich by sa tam mohli nafúkovať 2, alebo 6, alebo 7, ale v rámci nejakých nedávnych štúdií, a nedávne štúdie naozaj znamená, že 2-3 roky dozadu, ukazujú, že 3 sa javí ako nejaký preferovaný počet. Takže zrazu máme nejakú teóriu, ktorá aspoň má zatiaľ ambíciu, že opísať, ako by ten vesmír mohol v počiatkoch vyzerať, vysvetliť, prečo sa začali nafúkovať práve 3 priestorové rozmery a v niektorých štúdiách majú dokonca aj také, že kozmológia raného vesmíru odvodená z takýchto rovníc M-teórie. Dalo by sa to pochvalou označiť ako work in progress, že otázky, kde sme si doteraz aj netrúfali sa riadne pýtať, tak sa zrazu ukazuje, že môžeme sa pýtať a dokonca dokážeme z tohto získavať nejaké výsledky a dajú sa konečne robiť merateľné predpovede. Nie je také, že by mali extrémne jednoznačný podpis, to znamená, že by viedli k nejakej úplne divokej predpovedi, nevysvetliteľnej hocičím iným, ale keď bol vesmír veľmi mladý, v tých štádiách prudkého rozpínania v rámci inflácie, vznikali v ňom rôzne formy vlnenia, z ktorých pozostatok, primordiálne gravitačné vlny, sa šíria vesmírom dodnes, na rozdiel od reliktového žiarenia. Svetlo sa nemohlo šíriť prvých 375 000 rokov, takže ono nesie informáciu až zhruba o tom, ako vyzeral vesmír vtedy. Gravitačné vlny a neutrína leteli vesmírom oveľa skôr a aj ľudia teraz intenzívne hľadajú primordiálne neutrína a hľadajú intenzívne primordiálne gravitačné vlny, ktoré sme už možno počuli, ale prekryté šumom zrážajúcich sa supermasívnych čiernych dier a detektor, ktorý sa bude vedieť sústrediť iba na tie primordiálne gravitačné vlny, má byť funkčný v roku 2037, detektor LISA. A
ten by mohol skúmať otlačky úplne týchto najradnejších fáz a tieto otlačky vieme počítať aj v rámci týchto teórií. Takže prvé náznaky toho, že sa nám tam možno podarí niekde prepojiť teóriu s pozorovaniami. A môže sa ukázať, že tie teórie jednoducho budú viesť na niečo, čo je totálne nesúlade s tými pozorovaniami, ktoré máme, ale tak o tom je fyzika. Prichádzame s hypotézami a tie hypotézy potom overujeme. Takže na nejaké predpovede tá M-teória predsa len vedie a nie, akože ona dokáže robiť všelijaké predpovede, ale také, ktoré sú technologicky dostupné, budú overiteľné čoskoro. Takže jedna z veľkých ambícií tejto teórie je vysvetliť nám, ako možno vznikol vesmír a to je niečo, čo podľa mňa úplne ospravedlňuje hociaké snahy sa tejto teórii venovať. Že ak máme nejakú teóriu, ktorá nám je možno schopná, alebo minimálne má tú ambíciu, vysvetliť, ako vznikal vesmír ako celok, tak je škoda, aby sa aspoň pár desiatok alebo stoviek ľudí z tých 8,8 miliardy, či koľko nás tu je teraz na tejto planete, tejto otázke nevenovalo. To, čo v skutočnosti očakávame, je, že z tohto možno dokonca v skutočnosti vidieť, že nejaká úplne nová fyzika. To, čo sa dialo, keď Einstein objavil svoju všeobecnú teóriu relativity, tak ono to nie je tak, že on zobral tú Newtonovú teóriu gravitácie a dopísal k tomu jeden extra člen. On úplne zmenil uhol pohľadu na ten základný model. Keď sa budovala kvantová fyzika, tak sa v podstate zobrala klasická fyzika, hodila sa do koša, vybudovala sa na novo kvantová fyzika a potom sa ukázalo, že tá kvantová fyzika tú klasickú fyziku v nejakom slova zmysle obsahuje, ale museli sme si, akože také kolektívne my, museli sme si k tomu vytvoriť úplne nový slovník pojmov a na opis častice v kvantovej fyzike sa používajú úplne nástroje ako na opis malého kamienku, ktorý len tak letí priestorom. Proste, že úplne iná fyzika z toho vypadla. A isté očakávanie je, že vlastne možno aj pri hľadaní kvantovej teórie gravitácie robíme chybu v tom, že robíme moc malé kroky. Tá teória strún proste vznikala krok po kroku zo známej fyziky, pridávali sa veci a možno nám potom taký ten veľký skok, ktorý urobil Ed Witten a navrhol tú M-teóriu, že to je práve to, čo nám ukázalo úplne iný pohľad. Vzniklo z toho niečo, čo napríklad sa volá, že holografický princíp, nejaký hlboký súvis medzi gravitačnou fyzikou a časticovou fyzikou. A možno, že ten proces, ktorý sa teraz deje, nie je, že pridávame k tej známej fyzike nejaké elementy, aby nám tá časticová fyzika zapadla s tou relativitou, alebo aby nám tá kvantová fyzika zapadla s relativitou. Jednoducho, že sme v procese hľadania úplne nového rámca, úplne nového pohľadu na fyziku ako takú, preto som to tam dal, že fyzika s mäkkými, že iná fyzika, ako poznáme doteraz. A to je možno aj dôvod, prečo nám to tak trvá. Že napríklad Einstein, keď objavil tú svoju teóriu, tak on mal šťastie, že tesne pred ním niekto, napríklad Riemann, Bertrand Riemann, objavil takú matematiku, pomocou ktorej sa tá jeho teória dala uchopiť. To je úplne, že historická náhoda. Ľudia skúmali strašne dlho euklidovskú geometriu a potom si relatívne tesne predtým, než Einstein začal rozmýšľať o zakrivenom časopriestore, niekto povedal, že a nemohla by byť aj iná forma geometrie a úplne, že pripravil pôdu pre Einsteina a on potom prišiel. Nebyť tohto matematického predvoja, tak by sa Einstein brutálne vytrapil. A my sme možno v tomto štádiu, že my sa trošku trápime a čakáme na nejakú novú formu matematiky. Že my možno nečakáme na nového Einsteina, ale my čakáme možno na nového Riemanna. Na niekoho, kto príde s nejakou matematikou, ktorá tie veci, ktoré nám teraz v nejakých ohľadoch trošku zapadajú dokopy, tak sa nám zrazu vyjavia úplne jasné a priehľadné pomocou tej novej matematiky. No a teraz, aby som konečne sa dostal k tomu, čo ja robím po 71 minútach rozprávania, je viacero prístupov k hľadaniu kvantovej gravitácie a teória strún je len jedným z nich. Čo je veľmi dobré, lebo my nevieme vôbec, či to je správna teória a matematicky v mnohých ohľadoch funguje veľmi pekne, čo na nešťastie prilákalo matematikov, ktorí z nej proste urobili veľmi rigorózny kolos v niektorých oblastiach a ťažko sa v nej orientuje. Ale sú iné prístupy. Sú ľudia, ktorí napríklad si povedali, že poďme skúsiť sformulovať Einsteinovú gravitáciu v inom jazyku a na tento iný jazyk sa potom oveľa ľahšie dá poštvať formalizmus kvantovej fyziky a vzniklo niečo, čo sa volá teória kvantovej slučkovej gravitácie, ktorá tiež viedla k nejakým zaujímavým pohľadom. Treba však povedať, že je rozpracovaná oveľa menej ako teória strún, ale je to iný pohľad. Ďalší pohľad je napríklad taký, volá sa to kauzálna dynamická triangularizácia, čo podľa mňa vo vašich ušiach znelo ako šum, ale v podstate myšlienka je taká, že zoberieme časopriestor,
skrájame ho na nejaké menšie elementy, ktoré ako keby pripomínali trojuholníky, alebo sa to spája pomocou takých trojuholníčkov a robíme to nejakým spôsobom, aby to zachovalo nejaké pravidlá časopriestoru, že máme tam nejakú kauzálnu štruktúru, niečo ako čas plynúci nejakým smerom, ale zároveň je to tam pomerne tak náhodne roztrúsené, aby to malo aj tie elementy kvantovosti. A tiež táto teória poprichádzala s nejakými zaujímavými pozorovaniami. Takže len aby to neznelo tak, že tu robím marketing na teóriu strún, ja som v takom mentálnom nastavení, že keby zajtra prišiel niekto a dokázal, že teória strún je jednoznačne blbý nápad, ktorý 100% nebude fungovať a urobí to dostatočne presvedčivo, tak ja nebudem slzy roniť. Ale je to pekná teória, takže trošku by mi to bolo ľúto, ale že ja som mentálne úplne pripravený, že teória strún možno niekedy v budúcnosti celá pôjde do koša, ale nemyslím si, že je to s ňou také zlé, ako sa niekedy šíri v širokej verejnosti. Ona naozaj možno len čaká na ten jeden dobrý nápad, na niekoho, kto príde a zapichne prst do jednej z tých 10 na 500 možností a povie, že hľa, tuto je naša fyzika, ktorá obsahuje vesmír plný tmavej energie s takouto hodnotou a s časticovou fyzikou, ktorá má takéto častice, s takýmito interakciami a tak ďalej. A to všetko tam možno je, len my sme ešte nie dosť múdri na to, aby sme to tam našli. Takže teória strún je možno k fenomenálnemu úspechu bližšie, ako si myslíme. A možno je to úplne zlý nápad, takže sa treba venovať aj tým ostatným teóriám, ktorých je naozaj že pomerne veľa. A samozrejme, dobrý nápad je, že keď neviete, kto vyhrá, tak si proste staviť na viacerých víťazov a pozrieť sa, že aké sú vlastnosti, ktoré sú spoločné naprieč rôznymi prístupmi k hľadaniu kvantovej teórie gravitácie. A jedna z takých vlastností, ktorá vyzerá byť celkom spoločná, je, že priestor na mikroskopickej úrovni alebo časopriestor dokonca, by mal mať nejakú štruktúru. To znamená, že keď sa na ňo pozriete dostatočne zblízka, tak to nie je úplne hladké, spojité kontinuum, ale je to niečo, čo má nejakú štruktúru. A tá štruktúra nie je taká rigidná, ako v prípade mriežky, že tu je niečo a tu je prázdno, tu je niečo, čo je prázdno. Skôr je to také, ako keby ste sa pozerali, v podstate naplníte si vaňu, máte tam bublinky a pozeráte sa teraz na tie bublinky. Praskajú, niekde sa objaví ďalšie, celé je to také v princípe možno aj dokonca, že živé, že má to nejakú dynamiku. Netušíme, ale teda myšlienka je taká, že mohla by existovať nejaká štruktúra samotného priestoru. Tá štruktúra je veľmi, veľmi malá. Podľa odhadov môže mať dokonca, že 0,3401 metra. Že šialene malá. Okoľko sme my väčší od atomových jadier, toľko sú atomové jadrá väčšie od tejto škály a tá škála sa volá tzv. Plancková škála. A jedna z vecí, alebo teda hlavne veci, ktorým sa venujem ja, nejako súvisia so skúmaním toho, poprvé, čo by na toto celé povedala fyzika? Keď fyzike poviete, že už sa nenachádzaš v hladkom spojitom priestore a nachádzaš sa v takomto zrnitom priestore, tak či sa tá fyzika z toho mentálne nezrúti? A máme pocit, že nie. Že fyzika vyzerá byť sformulovateľná celkom dobre, aj keď v niektorých prípadoch s istými bolehlavmi a prekážkami. Ale vyzerá, že fyzika by dokázala fungovať aj v takomto rozmazanom priestore. A potom je druhá veľká otázka, že ak je fyzika v takomto priestore, ktorý má nejakú štruktúru, ako by sa to dalo pozorovať na rôznych efektoch. Jeden zo zaujímavých aspektov je napríklad taký, že by mohli existovať mikroskopické čierne diery, zhruba také veľké ako tých 0,1 metra, ktoré by napríklad mohli byť súčasťou tmavej hmoty. Netušíme, ale zaujímavá možná hypotéza. Iná vec, na ktorej som pracoval aj s ľuďmi ešte keď som bol na Masaryčke a na ktorých robíme doteraz, je, že ak by mal priestor nejakú štruktúru, tak svetlo by sa priestorom šírilo rôznymi rýchlosťami. Inými slovami, svetlo vo váku by išlo pomalšie ako je rýchlosť svetla vo váku. Rýchlosť svetla vo váku by totiž mohla závisieť od energie daného svetla, čo by znamenalo napríklad, že čím má svetlo väčšiu energiu, tým má kratšiu vlnovú dĺžku, tým je citlivejšie na tú štruktúru časopriestoru a tým sa napríklad pohybuje pomalšie. Takže zoberiete dve baterky, baterku s modrým svetlom, baterku s červeným svetlom, bliknete a keď to svetlo letí, tak aj cez vákuum by napríklad červené svetlo išlo trošku rýchlejšie ako modré. Ten efekt je znova šialene slabý. On môže byť pokojne na úrovni 10 na minus 20, čiže na 20. desatinom mieste. Ale čudujú sa svete, vo vesmíre vznikajú záblesky, ktoré preletia takú dĺžku cez vesmír, že letia zhruba že 10 na 20 sekúnd. Vesmír už je dosť starý, že obsahuje takéto veľké časové škály, čiže inými slovami, niekde veľmi, veľmi ďaleko vo vesmíre vznikne záblesk a ten záblesk nám môže letieť miliardy rokov
A počas tých miliard rokov sa časť toho záblesku oneskorí oproti inému. A tieto dva grafy, trúfol som si, že na poslednom slide si môžem aj takúto drzosť dovoliť a že dať si normálne, že graf, tak tieto dva grafy zobrazujú na horizontálnej osi energiu fotónov, ktoré boli zachytené z gamma zábleskov a na vertikálnej osi je ich časové oneskorenie. A vidíme, že sa tam rysuje nejaký taký trend, ktorý hovorí, že čím je to energetickejšie, tak tým to má väčšie omeškanie. A čo viac, niečo veľmi podobné sa dá urobiť pre neutrína a vyzerá, že to sedí plus minus na tom istom trende. Čiže na tom grafe napravo sú naľavo fotóny a napravo neutrína a vyzerá, že to sedí ako keby skúste si tam očami domyslieť takú krivku, ktorá začína zhruba v ľavom dolnom rohu a končí v pravom hornom, že ako keby to naozaj sedelo na nejakej krivke, ktorá je vysvetliteľná efektami kvantovej štruktúry priestoru. Tento výskum vyšiel relatívne nedávno, pár rokov dozadu. A samozrejme treba povedať, že ja by som mu veľmi neveril. A to v takom slova zmysle, že prichádza pomerne s veľkolepými tvrdeniami na základe relatívne malého počtu zachytených fotónov, plus oni ešte v rámci tohto výskumu museli celkom selektovať, že tento je dobrý, tento je zlý a tak ďalej. Ale bral by som to ako taký náznak, že takto by to zhruba mohlo vyzerať. Pozorovateľný efekt kvantovej štruktúry priestoru, vidíme oneskorenie zábleskov, pričom čím energetickejšie, tým neskôr príde. Tu v publiku sedia dve študentky, ak ešte nezaspali, tak ktoré práve pracujú na tom, že ako vykoumať, ako štatisticky tieto drobné efekty namerať, aj keď je to na hranici toho, čo je dnes technologicky možné. Ale znova podobne ako pri tých primordiálnych gravitačných vlnách, vyzerá, že nie sme technologicky extrémne ďaleko za tým, aby sme boli schopní pozorovať takéto drobné efekty, ktoré by nám okrem iného mohli povedať, že priestor má nejakú štruktúru, čo by okrem iného mohol byť aj dôsledok kvantovej gravitácie. Takže znova, aby toto nevyzeralo celé ako také teoretické blúznenie, tak je to teoretické možno blúznenie, ale aj s návrhmi na nejaké konkrétne pozorovania, ktoré by sa čoskoro dali urobiť. A ich je v skutočnosti veľmi veľa. V Európe beží teraz taký veľký projekt, ktorý sa volá že Quantum Bridge a ktorý sa pokúša hľadať kvantovú gravitáciu na tých vysokoenergetických škálach, kde máte silné záblesky, extrémne veľké preletené vzdialenosti a tak ďalej. A potom hľadáte kvantovú gravitáciu na nízkoenergetických škálach, inými slovami v labáku. Urobím niečo vychladené takmer na absolútnu nulu a potom tam hľadám nejaké drobné odchýlky od pozorovania. Pár dní dozadu vyšiel článok o tom, ako napríklad detektor gravitačných vln, keď nezachytáva gravitačné vlny, takže či nezachytáva aj trošku šum samotného časopriestoru. Znova ako dôsledok nejakej kvantovej štruktúry. A vyzerá to tak, že s istou dávkou šťastia by sme mohli mať v horizonte pár rokov nejaké náznaky odpovedí, že áno, idete dobrým smerom, takto by sa to celé mohlo dať spojiť. Čo je v niečom veľmi zaujímavé, lebo že storočie sme sa s tým trápili, v podstate snaha nájsť kvantovú teóriu gravitácie siaha takmer až po toho Einsteina. A teraz konečne to vyzerá tak, že nie len, že veľkým teoretickým progresom, ale aj veľkým technologickým progresom tie veci začínajú byť jemne na dosah. Znova, nechcem to predávať tak, že to je hotové. Toto sú náznaky pozorovaní v lepšom prípade, ale tak to bolo v podstate vo fyzike vždy. Nebolo to nikdy tak, že sme nič nevedeli a zrazu sme vedeli všetko. Nič sme nevedeli, potom sme nič nevedeli, ale uvedomili sme si, že niečo nevieme a začali sme hromadiť dôkazy a potom sme sa z nich veľmi dlho vysomárovali. A potom prišiel niekto a trafil klinček po hlavičke a zrazu to všetko zapadlo dokopy. Takže aj taký ten klasický príbeh o tom, ako Einstein prišiel a premýšľal o tom, čo uvidí, keď letí za rovno svetelného lúča, ktorý som aj ja rozprával pred chvíľkou. On je v skutočnosti, znova, vybrali sme si len taký jeden segment z celej tej histórie. Predtým boli 10 ročia snách experimentálne pozorovať, ako rýchlo sa šírime voči éteru, teoretických snách, ako toto všetko sklbiť dokopy a on až potom prišiel, buchol ten klinček po hlavičke a všetko zapadlo do seba veľmi pekne. Takže my sme v tomto čase čakania na to, kým niekto príde a dobre trafí klinček po hlavičke. Ďakujem za pozornosť. Díky, já jsem se jenom chtěla zeptat, jak je to Či som to naozaj kreslil ja? Áno.
Ne. Jo, tohle se mi moc líbilo zrovna. Jak je to aktuálně s teorií gravitonu? Jestli už je to úplně pasé, nebo jestli probíhají nějaké experimenty na potvrzení jeho existence? Ani. Určite to nie je pasé, je to hypotetická častica. A keď si človek hodí 3 slova do Google, že graviton, archív, napísané RXIV a napríklad, že study alebo niečo také, tak podľa mňa, že vyhodí mu to zo pár vecí, že asi ešte aj z tohto roka. Že sú ľudia, ktorí snažia sa vymyslieť nejaké experimenty, pokojne aj laboratórne, ktoré by sa tú prítomnosť gravitónov, ktoré by ju dokázali nejako potvrdiť. Takže uvažuje sa o tom, že by mali fungovať. V rámci tej teórie strún a podobne, že to sú teórie, ktoré to dokážu prežiť, ale ten problém s tým je taký, že tá gravitácia je proste tak slabá sila, že aby sme si všimli kvantovú povahu iných vecí, musíme byť veľmi pozorní. Že všimnúť si kvantovú povahu, napríklad elektromagnetické vlnenie, to nie je len tak. A chvíľku trvalo, kým prišiel niekto s dobrým nápadom a dokázať existenciu fotónov ľuďom trvalo, však to je tá Einsteinová Nobelovka v podstate. A tá gravitačná sila je o toľko šialene slabšia oproti tej elektromagnetickej interakcii, že z toho vypichnúť ten slabúčký efekt je proste že extrémne náročné. Na druhú stranu, že keď sa vrátime do tých čias, kedy ľudia len začali premýšľať o atómoch a podobne, tak to bola v podstate vtedy takmer že až teoretická kuriozita, že či sa hmota skladá alebo neskladá z atómov, no dobre, tak niečo budeme vedieť počítať trochu iným spôsobom. Vtedy bolo úplne nepredstaviteľné, že by sme vedeli uchopiť v podstate, že jednotlivé atómy a robiť si z nich obrázky niekde na mriežke a podobne. Takže s tými gravitónmi to možno bude podobné, že čakáme na nejaký dobrý nápad, ktorý ich dokáže v niečom nejako vypichnúť, zvýrazniť a tak ďalej. A možno, keď sa budeme takto rozprávať o 50 rokov, tak to bude úplne že bežná vec. Ale teraz nám to znie stále, že to je niekde za hranicou našich možností. Takže rozmýšľa sa o nich, ale nemáme ešte potvrdené, že existujú. Děkuju. Já jsem se chtěl zeptat, jestli ta M-teorie nebo ta strunová teorie, ty další dimenze, ty svinuty jsou nějak svázaný s časem, nebo to nemá vůbec vliv čas na to, nebo jak to tam je? Nepovedal by som, že na to nemá vplyv, ale ono je to tak, že napríklad v tej formulácii, ktorá sa tu tak objavila, otočená o 90 stupňov, tam v podstate nie je ani čas, ani priestor. Tak ako je tá teória napísaná, ona nemá ani čas, ani priestor. Ale veci v nej sa môžu usporiadať tak, že čas z nich bude pripomínať čas a čas z nich bude pripomínať priestor. Že je tam niečo, čo má nejakú lineárnu štruktúru a potom sú tam 3 veci, ktoré majú nejakú kozmologickú dynamiku a tie ostatné priestory zostanú úplne upratané. Čiže čas s tým má spoločné to, že je to súčasť nejakej jednej bandy, ale z tej bandy sa potom čas a priestor odseparujú a už si robia svoje veci. Mohla by byť zaujímavá otázka, že či môžu existovať teórie, ktoré majú napríklad, že ešte nejaký zrolovaný malý čas alebo niečo na tento štýl. A na prvú by sa dalo povedať, že teórie, ktoré majú viac ako jeden časový rozmer, začnú byť problematické z iných pohľadov, ale existuje nejaká formulácia niečoho, čo je ešte, že za M teóriou, vlastne, že F teória, môžete hádať, čo to F znamená, a ona obsahuje niečo, čo trošku pripomína ako keby 2 časové rozmery, ale nenazval by som to presne 2 časmi. Čiže ten čas je odseparovaný od tých zrolovaných rozmerov. No já mám otázku, já jsem to možná nepochopila úplně správně. To je úplně v poriadku. Ne, ale co si vlastně od toho slibovali, když jako přišli s tou teorií takhle kvantové gravitace, tak... No, jedno z mnohých dúfaní bolo, že tie veci, ktoré nefungujú v kvantovej fyzike, že by potom možno mohli začať fungovať. Napríklad ja som rozprával o tej teórii kvantového priestoru a ona sa v skutočnosti vo fyzike objavila šialene dávno. Počul som teda, že ste tu mali premietanie Oppenheimera. Tak Oppenheimer bol jeden, komu cez ruky prešiel článok, jeden z prvých článkov o teórii kvantového priestoru. A vtedy sa trošku dúfalo, že kvantový priestor nám pomôže udržať pod kontrolou niektoré tie nepríjemné nekonečná, ktoré nám aj v časticovej fyzike vznikajú. A potom sa zistilo, že sa to dá matematicky uchopiť úplne iným spôsobom a zabudlo sa na túto teóriu kvantového priestoru. Takže jedna z tých ambícií bola, že to, že máme v nejakej teórii problémy, je znakom toho, že nám v tej teórii niečo chýba. A toto je v podstate úplne bežné ponaučenie vo fyzike. Keď zoberiem normálny oscilátor, tak on ponúka možnosť mať nekonečne veľké výchylky, ak zabudnem na to, že existuje trenie. V momente, kedy tamto trenie pridám, tak už sa pekne správa slušne. A fyzika nám vybuchovala v nejakých ohľadoch, tak prvé možné vysvetlenie, že dôvod je taký, že niečo z nej nepoznáme a keď to tam vložíme, tak sa to znova bude správať pekne. Takže jedno z tých dúfaní bolo, že tie problémy, ktoré vo fyzike máme, tak sa nám podarí rozlúsknuť. A druhý pohľad je taký, že
Ja som trošku zavádzal, keď som napríklad povedal, že teória gravitácie pre tie veľké veci a kvantová teória pre tie malé veci. Existuje úplne legitímny pohľad na to, že že kvantová teória je v princípe aplikovateľná na ľubovoľne veľké veci. Nobelová cena za tento rok bola za pozorovanie makroskopických kvantových javov, v podstate na elektrických obvodoch, ktoré mali niekoľko centimetrov. Že aj pre ne platí kvantovka v nejakom slova zmysle a ona sa dá v podstate aplikovať na celý vesmír. Čiže ono nie je úplne pravda, že kvantovka platí pre malé veci a pre veľké neplatí. Kvantovka platí všade, ale jej efekty vidíme, keď keď niečo vieme izolovať a dobre vieme izolovať malé veci, takže tam sa to prejavuje najsilnejšie. A toto by sa dalo ešte tiež trošku spresniť, toto tvrdenie. Ale teda, že kvantovka neplatí len pre malé veci a gravitácia neplatí len pre veľké veci. Lebo napríklad, keď dám niekde dosť veľa hmoty, tak ona sa gravitačne zrúti do singularity, a čo je bod v rámci bežnej fyziky, bod s nekonečnou hustotou a ten bod je veľmi malý a má obrovskú gravitáciu. Takže neplatí, že gravitácia len pre veľké veci a kvantovka len pre malé. A práve na pochopenie takých tých vecí, ktoré aj sú extrémne stlačené, aj sú stále veľmi ťažké, potrebujeme opis, ktorý je aj kvantový, aj gravitačný. Takže bez kvantovej fyziky nemáme veľmi ani ambíciu povedať, čo sa nachádza v stredoch čiernych dier a nemáme ani možnosť povedať, čo sa dialo vo vesmíre, keď vesmír vznikal. Lebo on, keď bol veľmi mladý, zlomky sekundy, bol veľmi hustý, ale zároveň kvantová fyzika tam mala úplne dominantnú úlohu, takže bez nejakej úplnej kvantovej teórie gravitácie nevieme opísať, čo je v stredoch čiernych dier, čo sa dialo v počiatku vesmíru. Takže aj keď sa už tých nekonečne vieme zbaviť iným spôsobom, tak stále chceme. A ešte sme proste zvedaví, že to je tak podozrivé, že nám dve pekne fungujúce teórie sa tak zosypú, keď ich spojíme dokopy, že to by bolo popieranie ľudskej podstaty, ak by nás toto nefascinovalo. Ešte sekundičku. Musí k vám dojsť mikrofon a už je pri vás. Děkuji za přednášku. Chtěl bych se zeptat, nedávno jsem četl o delayed choice v uštěrběrovém experimentu. Chtěl bych se zeptat, jestli jsem to pochopil správně, že jsou nějaké skryté parametry, o kterých ještě nevíme. Keď ľudia zistili, že existuje niečo ako kvantová fyzika, tak samozrejme hľadali nejaké logickejšie vysvetlenie ako častica, ktorá prejde cez dva otvory naraz a podobne. A k tomuto existuje ale protipríklad, že dajú sa robiť experimenty, kde môžem si položiť otázku, že ako by sa toto správalo, keby to malo nejaké parametre, ktoré ja nepoznám, ale už nesú informáciu o výsledku toho merania. A dá sa ukázať, že v rámci kvantovky je vylúčená táto možnosť, že by tam boli nejaké skryté parametre za predpokladu, že si potom môžem vybrať, ako natočím tie experimentálne zariadenia a podobne. Takže v tomto zmysle sú vylúčené tie skryté parametre, ale ľudia rozmýšľajú o takých teóriách, že čo ak v skutočnosti je už aj určené, ako ja nastavím tie pozorovacie zariadenia a preto je tam tá informácia niekde. Čiže sú tam ešte nejaké drobné loopholes, ktoré treba zašiť, aby sa z tohto dalo úplne vykľúť, ale sme si pomerne istí, že sa to nedá len takto ľahko okolo toho obklúčkovať. Ale je tam potom presne dôležité sa vysomariť z toho, že kedy ako vlastne rozhodujem, že ako bude natočený experimentálny prístroj. A to sú presne tie aspekty toho, že nevieme úplne dobre opísať, čo sa deje v rámci tej kvantovej fyziky, ale dáva to super výsledky. Takže shut up and calculate a tento prístup funguje veľmi dobre. Sú isté konzistentné matematické formulácie, ktoré sa ľuďom priečia, alebo vedú napríklad na predstavy toho, že existuje viacej paralelných realít. Tak to je taká tá multiverse theory, alebo paralelných realít. Nie je to úplne správne slovo, ale existujú nejaké pohľady na kvantovku, ktoré to vedia dať dokopy, ale zase sa ľuďom priečia z iných dôvodov. Ďakujem. A pred vami bola otázka? Ešte ten mikro, už je takmer pri vás. Už vám ho nevezmu. Chtěl jsem se zeptat, jestli kvarky mají gravitaci. Kvarky majú gravitáciu, majú svoju hmotu. Takže majú, ale v podstate, že zanedbateľná prakticky oproti hociakému ich pôsobeniu. Som rád, že občas je nejaká ľahká otázka. Áno, mladý chalan v prvom rade sediaci, to je typický red flag, že teraz príde veľmi ťažká otázka. Působí na světlo teplo? Dobrá otázka. V akom slova zmysle? Že keď svetlo letí priestorom, tak či inak interaguje podľa toho, aká je teplota daného
niečo, čo sa v tom priestore nachádza? Lebo na toto sa dá zodpovedať dvomi spôsobmi. Ak mám svetlo, ktoré letí vzduchom, tak v závislosti od toho, aká je teplota tohto vzduchu, tak taká je jeho hustota. Čím je teplejší, tým je rečší. A čím je rečší, tak tým rýchlejšie v ňom to svetlo letí. Takže v tomto prípade teplota prostredia ovplyvňuje rýchlosť, ako ňou letí svetlo. A vidíme pekný príklad. Teraz bude prvá adventná večera, zapalite si prvú sviečku a pozriem sa, čo robí to svetlo, ako nejakým ostrým svetlom zasvietím ponad napríklad baterkou, ponad sviečku a uvidím, ako sa to tam bude tak trošku vlniť. Tak to je práve spôsobené dôsledkom toho, že ten horúci vzduch je niekde horúcejší, niekde teplejšie a to svetlo tam začne robiť taký polamaný pohyb. Druhá vec, ako súvisí svetlo s teplotou, je taký, že v závislosti od toho, akú má niečo teplotu, tak veľmi to žiari. Každý z nás teraz žiari ako také svetelko, ale nechcem znieť teraz ako nejaký ezoterický guru. V závislosti od teploty každého telesa, teleso produkuje žiarenie rôznych vlnových dĺžok a podľa toho, aká je teplota toho telesa, tak takých vlnových dĺžkach dosahuje maximum. Takže my napríklad všetci žiarime, vďaka čomu nás asi niektoré zvieratá dokážu vidieť, alebo nás dokážu vidieť termálne kamery. Keď sa niečo zohrie na teplotu nejakých 500-600 stupňov Celzia, tak už je to viditeľné ľudskému oku a tak ďalej. Čiže horúce veci samozrejme svietia a produkujú potom vlastné svetlo. A zda ovlivňuje teplo i gravitace a ten časoprostor. No, áno, v tom slova zmysle, že keď má niečo vysokú teplotu, tak to má vysokú energiu a čím to má väčšiu energiu, tak týmto viacej zakrývuje časopriestor. Čiže keď mám nejakú hmotu a zohriem ju, tak to znamená, že dodávam obrovské množstvo energie. A keď mám veľa energie, tak je silnejšie zakrývenie časopriestoru. Keby si mal staviť, že či priestor má štruktúru, bolo by to veľa. Či ešte raz, ako keby si mal staviť, či ten priestor má štruktúru. Okay, dobre. Keby som si mal staviť, či má priestor štruktúru, čiže aké by museli byť stavky? Keby som sa mal len s niekým staviť v pomere 1:1, tak by som sa stavil, že priestor má štruktúru. Keby som sa s niekým mal staviť v pomere 9:1, tak by som sa začal zamýšľať. Takže zhruba niekde tu je taký ten môj odhad. A keby už bol pomer, že 1000:1, tak by som si asi radšej stavil proti, ale to len kvôli výhodnosti toho kurzu. Takže tak. Ale samozrejme, môžem sa v tom úplne myliť, ale kto si myslí, že ten kurz mám výrazne vychýlený, tak som ňou môže uzatvoriť stavku. Já bych se jenom chtěla zeptat, pokud se teda nějaká ta teorie z té kvantové gravitace potvrdí, tak jak se nám změní pohled na černé díry? Dobre, toto je pre mňa, že musím sa radšej pozrieť na hodinky, aby som sa nezačal moc rozkecávať. Hawking mal takú dvojicu článkov, kde prišiel s nápadom a potom ho dementoval ďalší rok. A ten prvý článok bol Dám tam nejaký ďalší obrázok, nech sa môžete pokochať znova mojim radšej toho Feynmana. Hawking najprv prišiel s článkom, že čo keby mohli existovať mikroskopické čierne diery. Dôvod je taký, že konvenčné modely čiernych dier hovoria, že mali sme niekde hviezdu, ktorú pred gravitačným kolapsom najprv drží tlak, keď ale dohorí, tak sa to stláča, potom je tam nejaký kvantovo-mechanický tlak, ale keď je tej hmoty dosť, tak sa proste zrúti na čiernu dieru. To sú konvenčné modely, ktoré nám vysvetľujú čierne diery od rozmerov pár kilometrov až do miliónov a miliard kilometrov, lebo však veľké čierne diery boli kedysi malé čierne diery, ktoré proste mohli požerať veľa vecí, takže tým sme mali pocit, že rozumieme. No a Hawking si povedal, že tak kedysi bol vesmír iný, ako je teraz a panovali tam iné podmienky, všetko bolo husté, tak či nemohli vzniknúť nejaké lokálne prehustenia a v rámci týchto lokálnych prehustení by proste spontánne vznikla čierna diera nejakým priamym kolapsom. To bol jeden článok, kde normálne popočítal, že aké by mohli byť dôsledky a či sa, ak sa nemýlim, tak tam tuším spomínal, že v Slnku, či nemôžu byť takéto malé čierne diery proste zablúdené. A tuším, že rok alebo dva na to vyšiel článok o Hawkingovom žiarení, ktorý hovorí, že čierne diery sálajú teplo, takže iný pohľad na prepojenie gravitácie a teploty. Čierne diery sálajú teplo alebo sálajú energiu a ich teplota je nepriamo úmerná veľkosti. A práve tie malé sú extrémne horúce a vyparia sa veľmi rýchlo. Čo je škoda, takže
prišiel s nápadom, ktorý bol v podstate, že nie že dementovaný, ale že ak aj existujú, tak už neexistujú, lebo už sa dávno vyparili. A oveľa rokov neskôr prišiel niekto s uvedomením si, že ak má priestor kvantovú štruktúru, tak túto teóriu treba trochu poopraviť. Okrem iného kvôli tomu, že Hawkingov pohľad hovorí, že čím je čierna diera menšia, tým žiari svetlo alebo žiarenie s väčšou energiou, ale v kvantovom priestore existuje horné ohraničenie na maximálnu povolenú energiu. Jednoducho, že v tom zrnitom priestore sa nezmestia dostatočne krátke vlnové dĺžky, čo ovplyvní rýchlosť vyparovania čiernych dier a dá sa spočítať, a o tomto som mal vlastne článok v Bratislave so svojím bakalárom pred pár rokmi, že v rámci veľmi všeobecných predpokladov to vždy bude viesť na to, že čierna diera zamrzne svoje vyparovanie. Nezáleží úplne od detailov toho, ako sa tam tá hmota usporiada, bude to viesť k tomu, že ona zamrzne a zamrzne zhruba na tej škále, ktorá je daná veľkosťou priestoru. Čiže ona bude mať rozmer Planckovskej škály a Planckovskú hmotnosť a tak ďalej. No a ak by bola teória kvantového priestoru správna, tak by sme boli silne presvedčení, že môžu existovať takéto Planckovské čierne diery, pokojne, že ako pozostatok veľkého tresku, ktoré ale sa nevyparili Hawkingovsky, lebo sa proste zamrazili. A takéto čierne diery by mali rozmer rádovo, to je niečo, že miliontina gramu alebo čo. Čo je v skutočnosti šialene veľa na časticu, že to je, že pomaly, že farmaceuticky významná veľkosť. Čiže oni by vážili aj zhruba ako zrnko prachu, ale rozmer by mali, že 10 na minus 35 metra. To znamená, že účinný prierez pri zrážkach je 10 na minus 70 metra štvorcového. To znamená, že ich je prakticky nemožné zasiahnuť. Takže ako by vyzerali? Vyzerali by ako niečo pomerne ťažké a prakticky neviditeľné, lebo sú nezasiahnuteľné. A my vieme, že v našom vesmíre je veľa niečo, čo je neviditeľné a pomerne ťažká, voláme to tmavá hmota. Takže jedným z možných dôsledkov existencie kvantovej štruktúry priestoru je, že by sme mali zaujímavého kandidáta na tmavú hmotu, mikroskopické čierne diery. A je možné, že oni dokonca, že by sme ich dokázali v rámci nejakých teórií toho, čo sa dialo tesne po veľkom tresku, ukázať, že takéto niečo muselo vzniknúť. Keď budeme vedieť, aké boli ako to šumelo v tom vesmíre tesne po veľkom tresku, tak budeme vedieť povedať, že toto boli alebo toto neboli vhodné podmienky na vznik mikroskopických čiernych dier alebo aj väčších čiernych dier. Zatiaľ sú nejaké náznaky, že to nemusí byť totálne mimo. Webový vesmírny teleskop nachádza extrémne staré galaxie, ktoré obsahujú tak veľké čierne diery, že sa to prieči bežným modelom dynamiky toho, ako vznikajú, ako rastú čierne diery. A možné vysvetlenie je, že že oni vznikli priamym kolapsom. Takže naozaj, že možno existujú iné čierne diery, ako sme doteraz poznali a pridalo by to trošku dôveryhodnosti aj tej existencii mikroskopických čiernych dier a uvidíme. Problém je, že ak je to správne vysvetlenie, tak oni sa ťažko budú pozorovať priamo. Ale na druhú stranu, že vesmír nám nedlží pekné a dobre overiteľné vysvetlenia, takže možno je to tak a toto by bol jeden z možných dôsledkov toho, že kvantová štruktúra priestoru. Děkuji za odpověď. Já bych se rád zeptal, vy jste vlastně mluvil o takovém tom klasickém sjednocování do té unitární teorie pole, což je takový jakoby ten odvěký problém. A mě by zajímalo, jak se díváte třeba na alternativní teorie gravitace, jako třeba entropická gravitace, a jak vlastně tyhle alternativní teorie zapadají třeba jako do M-teorie nebo do současného vědeckého badání, tedy v té klasické jakoby větvi. Sledujem ich, páčia sa mi, aj o tom som mal jednu bakalárku, že nejaké modelovanie entropickej sily v nejakých jednoduchších príkladoch. A treba však povedať, že moje nadšenie mierne ochablo, odkedy som sa o tomto dozvedel prvýkrát, okrem iného kvôli tomu, že Verlinde v rámci toho výpočtu využíva predpoklad, kde prepája zrýchlenie v časopriestore s nejakou teplotou. A dá sa ukázať, že v rámci tohto predpokladu sú schované Einsteinové rovnice nejakým spôsobom. Takže je možné, že to, že on tam uvidel gravitáciu, kvôli tomu, že ju tam veľmi nenápadne a asi nechcene prepašoval, ale je to, že extrémne zaujímavý pohľad a presne keď som rozprával o tom, že to, na čo my čakáme, je možno úplne iný pohľad na fyziku, tak toto sú presne tie veci, ktoré som mal na mysli. Že naozaj, že možno treba urobiť 4 kotrmelce a zrazu tam uvidíme niečo úplne iné. To, co jste před chvílí řekl, mě napadlo, že tím pádem v kvantovém prostoru by byla limitní frekvence záření, to znamená, na vyšší frekvenci by nešlo se dostat. Tak presne, že je tam nejaká maximálna povolená energia. Maximální povolená energie
záření. Tak, áno, presne. A to je tím pádem by byl celovesmírový limit. Áno, áno. Že jednoducho častice s veľmi veľkou energiou by tam nemohli fungovať, je tam maximálna povolená energia a to je jeden z tých dôvodov, prečo nám to dokáže niektoré tie nekonečná, ktoré súvisia s vysokými energiami, že nám ich to odstraní. Čiže táto teória začne byť konečná v nejakých veľmi pekných významoch slova. Děkuji, já jsem rád, že jsem to správně pochopil. Super. Tak já mám dotaz. Týká se to té prezentace, té části, kdy byla tabulka s těmi částicemi, ano, tady toto. Mě zaujalo, jak si mám představit Higgsův boson s nulovým spinem jako jedinou částici, nebo zo všetkých častíc úplne najjednoduchšie. Áno. A už musím rýchlejšie hovoriť, mám minútu. Spin mi hovorí, ako sa niečo zmení, keď to otočím v priestore. Napríklad niektoré veci majú ľahko vysvetliteľný spin. Táto flaška bude vyzerať rovnako, keď ju otočím o 360 stupňov. Čo urobím len, ak zatvorím štupel. Čiže povedali by sme, že ona má spin 1, otočím o 360 stupňov, vyzerá rovnako. Niektoré veci majú spin, že ich otočím len o 180 stupňov, vyzerajú rovnako, neviem, v žolíku herné karty, to je ľahko vysvetliteľné. Ťažko vysvetliteľný je elektrón, ktorý má spin 1 polovica, ktorý musím otočiť dvakrát, aby vyzeral rovnako. A Higgs sa vysvetľuje úplne jednoducho, jeho otočím úplne hociak a stále vyzerá rovnako. Takže on v tomto slova zmysle pripomína nejakú dokonale hladkú gulu, ktorú otočím o ľubovoľný počet stupňov a bude vždy rovnaký. Na tom obrázku s tím rozpínáním toho vesmíru to vypadalo, že se zpomalilo to rozpínání, tak proč tomu také? Dynamika vesmíru je oveľa bohatšia, ako by sa na prvu mohlo zdať. Prispieva k nej viacero zložiek, napríklad hmota, ktorá má tendenciu, aby sa veci kolabovali a rútili. A potom, na prekvapenie mnohých ľudí, je tam niečo, čo spôsobuje rozpínanie vesmíru. Voláme to napríklad, že tmavá energia. A keď bol vesmír relatívne mladý, tak najprv mu dominovalo žiarenie. Ako sa rozpínal, tak aj žiarenie redlo, aj hmota redla, ale žiarenie nielen, že klesalo počet fotónov na meter kubický, ale aj sa naťahovali, takže slábli ešte rýchlejšie. Takže najprv dominovalo žiarenie, potom dominovala hmota. A ako sa vesmír rozpínal, tak tá hmota redla. A tmavá energia vyzerá byť taká zvláštna vec, ktorá, keď sa vesmír rozpína, tak s ňou sa nedieje nič. To vyzerá, naivná interpretácia, alebo jedna z mnohých je, že to je energia prázdneho priestoru. A od istého bodu začala byť dominantná, takže najprv to bolo spomalované, lebo tomu dominovala hmota a teraz tomu už dominuje tmavá energia a tmavá energia hovorí, že rozpínaj sa do nemoty. Takže teraz vyzerá, že už sme na takej krivke znova akcelerujúcej expanzie a zároveň takáto prudká expanzia nastala pravdepodobne tesne po veľkom tresku, kedy prebiehala inflácia. To je moment nie je úplne fyzikálne presné slovo, veľmi krátky časový interval, v rámci ktorého sa vesmír natiahol úplne šialným spôsobom. Potom sa niečo udialo, to pole, ktoré poháňalo infláciu, nejako zmenilo povahu, rozpadlo sa, niečo sa s ním stalo a nabehlo to na ten trend, ktorý už poznáme pomocou plus minus bežnej fyziky. Takže najprv sme mali to veľmi prudkú infláciu, potom sa to, nechcem povedať, že zastabilizovalo, ale riadilo už takou slušnou príčetnou kozmológiou, kedy žiarenie, hmota a teraz tomu znova dominuje tmavá energia, ktorá, ak sa niečo zásadne nezmení, tak si bude robiť, čo sa ich zachce do konca vesmíru. Takže divoká dynamika, kde naozaj rýchlejšie, pomalšie a teraz sa to zase zrýchluje. Čo ináč super v tom, že keď som raz povedal, že budeme mať nejaké predpovede o tom, ako sa rozpínal, aké boli gravitačné vlny v tom ranom vesmíre, tak to nie sú veľmi presné predpovede v tom, že tam sa napríklad predpoveda nejaký jeden konkrétny parameter sklonu niečoho. Ale toto je strašne pekné v tom, že tam sa veľa vecí menilo a chvíľku rýchlejšie, chvíľku pomalšie a to znamená, že máme veľmi veľa vecí, kde vieme porovnávať teóriu a experiment. Keby sa celý vesmír neustále rozpínal úplne rovnakým tempom, tak by to obsahovalo menej informácií ako takéto zrýchľovanie a potom trošku iné tempo a tak ďalej. Takže to je strašne pekný aspekt, dobre, že si na to upozornil. Že menila sa rýchlosť rozpínania. Já jenom na závěr, co si přinesl za knihu. Ja som strašný v robení marketingu. Napísal som knižku Limity poznania, kde sa takmer nič z tohto nevyskytuje. Ale je to kniha o tom, ako vzniká poznanie ako také. Aké veci vieme v matematike, že sa nebudú dať nikdy zistiť? Aké veci vieme v informatike, že sa nebudú dať zistiť? Aké veci vieme
napríklad vo fyzike. A tam je to trošku aj o tých singularitách, ktoré som spomínal, takže aké vieme, že aké veci vo vesmíre budú pre nás navždy nepoznateľné, ale hlavne tá kniha o tom, ako vzniká poznanie a ako sme sa dozvedeli to, čo o vesmíre vieme. Takže knižka vyšla nedávno, volá sa Limity poznania a ak ste tu fanúšikovia vesmíru nejaký nebodaj, tak s Norby Wernerom máme rozhovory o vesmíre, ktoré boli preložené aj do češtiny. Takže ak ste mi doteraz nerozumeli nič a chcete rozumieť niečo, čo vyšlo z mojej hlavy, tak knižka Rozhovory o vesmíre bola preložená do češtiny.